Můžeme začať s Božím slovom. Naozaj jsme připraveni pre Božie slovo. Mysľou alebo srdcom. Lejleáme aj nás ten pripravímen pro lavle de vrskeru. Bože slovo nechce padať zdarze na žem. O lavle de vrskeru nakámo te pero vareka je prepú. Ale chce padať do úrodnej pôdy. Ale kamo te pere na drepú ka hini ka anel chasna. Kto z vás už videl úrodnú pôdu? Kodik ja jej pú ka je anel chasna? Jaká je ta úrodná pôda? Sami odi púviní. Keď už vežne, že je meká. Kana lezlandro vás lehnie si kouhy. A tam, keď spadne semienko. A odete perele o semienko. A keď je zalívané, tam vyrožne. A kana polivín kerez ode, tak ode báro. Lebo ta pôda je už pripravená na to, že tam mohlo búť zasiaté. Bo kodi púj ma hini pripravím im prodáho i te saj šejine zode valisom. Pokiaľ nie pôda pripravená, te nane e pú pripravimen, ta pôda je tvarda. Hini zoráji, šúky. Metneš a semienko še skoro nie odráža. A te čveha o semienko, de nane prechasná. Jak na rokom tu ostali dači o 20 centy. Varekaske je 20 centy, kada čia? Ne znam čio. Keď pôda je taká, že pač, odskočí, no jak môže dať co vyrosnúť? Te e púk, hini, kaj si zorajú, tu te čveha o semienko od chučela, sam sa je odevaru so baru. Nevyrošne nič. Na baru, nič. A za to je dôležité, že i našo šerco bolo pripravené pre Božie slovo. A vážda, hini, pripravím, dôležité, ja maro hiro tavo pripravíme pro lavle de vrskeru. Pokiaľ tam hnev proci da komu, je to tvrdé. Nepúšti to, že idá co roslo. Te hino de vare sa vycholí pre vare kaste, hino de zorají púkaj na domu kala nič, Andrej. Môžeš metať, o tam še iba odráža. Sa jo de čivkere zo lavle de vrskeru, sa je kazines, či ale odári, či ave lavri. Nič. Ale predtým, jak pújdeme do Božieho slova, ale angelo dá sa džazan do lavle de vrskeru, že jeme nezabudli, dáme informácie, co budeme mať celý týzeň. Dá si informácie, sa veľa celokúrku. Známe, že pondelok nemáme nič. Ďalá, že o pondelku nenáme nič. Ale utorok máme skupinku. Ale o utorok je nám skupinka. Skupinka bude u brata Jara utorok. Skupinka Ela ku Jarus a do Doncaster. Takže známe, že je skupinka. Takže ďalá, je skupinka. Štredu máme školu. Štreda hinam je škola. Malo ľudí chodza. Je frima manúša, vene streda škola. Malo ľudia majú času. Frima manúša hin v rámne, časus. Prís Deave na školu. Pre škola. Piatok máme modlitby. O piatok hinam je modlitby, o prašovin. Takže budza u Števy, ne u Janča. Elak je Števa na kemande. Budeme mať tam modlitby. Ale, my ale v piatok, keď sme boli na modlitboch, keď na samozo piatok pre modlitba, telo ľudí nás tu bolo, aj ciade sa s Manuša, že tam u kúce sme šedzeli. Že kode ano kúto sme šasťa. Telo ľudí prišli na modlitby. Aj ci Manuša avle pro modlitby. Je to naozaj smutné. Hinuda smutno, že kresťan netúži utorec s otcom. Že je kresťanosť na tú žinote, va kerom peskere dadeha. Na všetko máme čas. Presavore se hiname v rámňa. Ale na Božie veci čas nemáme. Ale pro veci lede v leskere nániame v rámňa. Nás to je smutné. Sohin smutno. Že ešte ani jeden služobník nebol. Že ani služobníkov znasazík. Jak ľudze môža mať chuť chodziť, keď služobníci nechodza? Sár sa jene manuše navel chuť te pirete ani o služobníka na piren. Je to naozaj zlé. Hinota namištes. Pokiaľ še deja takéto veci. Také čopeské se veci. Vecka še postavíme a budeme kázať, čo mne chodíce, čom toto. A paíš terčová a vakerá, co ske na piren. Ale zdeši ty celý týzeň, že nedzeli utoriš ze se. Ale kaj sala salo kurko? Zdeši bul. Kaj sala salo kurko? Ale dnešná téma nid je toto. Ale da živé nane téma palkada. Minule Jančo kázal o uzdravení. A ká kurko, my kázi na vás palo uzdravenie? Minule. Palo, minule.
2 týždne tomu, 3. Kto si pamätá tú kázeň? Kopecké pamätino, kedy kázňa. Málo kto. Ja dneška nebudem kázať. Mňa dá dživé nakázina, va? Ale chcem kušičko vyučovať. Ale kam mám kapkáte si kaven, te kerinčkova? Že ime pochopili dajaké veci. Oj, te sikťu vás, nachajú vás, vare same veci. Lebo naozaj, keby mi to dal na školu, príza 5-6 ľudí. Lebo tedy ňu maska dá pri škola, tak vám načať dujtri Maruša Panč. A je to dôležitá téma. A hinota dôležitá téma. Základné spôsoby uzdravenia. Saro Maruš, te saso, sa te pena opravila? Základné spôsoby. Fundamenty Saro Maruš, te saso. Sušidzem. In efta fundamenty. Ale dneška se chcem dotknúť iba dvoch. Ale da dživé kamau, teba kerenča poloduj. Lebo keď šidem, tak boli by me tu kušičko dlhší. Tedy nemá z duma po lefta, viem za digim bud. Perší spôsob uzdravenia je uzdravenie vierou. O peršo fundamentos sa romanušte sasol hin andro pačaben. Chcem še dotknúť uzdravenie skrze vieru. O uzdravenie sprik opačaben. A uzdravenie slovom. A o uzdravenie le lavestar, laveha. My by sme mali še naučiť spôsob uzdravenia vierou. A my by mali džemaste sikťon o uzdravenie le pačabnaha, pačabnaskero. Lebo my, jak kresťania, jak dlhodobí kresťania, už by sme mali mať nejakú vieru. Bo ameni ma saraj se budber šengere kresťana, ma in džaza mi ten vare savo pačaben. Sluchaj. Ježiš chodzine po mestách. O Ježiš pirlas palo gava, palo fóri. A známe, že co robí? A so odekerlas. Uzdravuje. Sasarlas. Na jednom meste Biblia píše, uzdravoval všetky choroby a všetky neduchy. Prek tan penal, že pirlas sasarlas savoru na svoji pen. Ale ide do jednoho mesta, ktorý se volá Nazaret. Ale džalande je kforoske pez večino Nazaret. Kde nám píše Božie slovo, Marek 6. kapitola o tým. Kamenge penal do Marek šouto glava. Verš 5-6. O veršu s pančou. Chodil po mestách a učil. Pirlas, palofouri a sikavlas. Takže vyučovanie je dôležitá vec. Škola je dôležitá. Když Ježiš chodzi a vyučuje. Bo Ježiš pirel a sikavl, kero školi. Lebo ide do mesta, do Nazaretu. Ďalám do Nazaret. A Biblia píše, že nemohol tam spraviť nejaký veľký zázrak, alebo veľký div. Aj Biblia penal naši odekerďavare sa o báro čudos. Nemohol učiniť nejaký div, okrem, čo na niektorých vložil ruky a uzdravil ich. Andreko dan fouros o Ježiš naši kerďa báro čudos, ča prevare sa vende, to džo vasta. Znaš čom vkladal ruky a uzdravil ich, da ktorých? Soske to džo penen do vasta sa sarđan in varekas ča. Jak? Nie, lebo keď ideš a vkladaš ruky, hoci robíš evangelizáciu vonka a dáš výzvu, teta kere se evangelizácia avria des výzva a kare se manuši vyčinec. A prídu neveriaci ľudze. A te avna o neveriaca manuša. Oni ešte nemôžu mať vybudovanú žiadnu vieru. Anderlende, meň naši avl vás dzini vare sa vy báro pačaben. A oni prídza na modlitbu, tak je to vkladanie rúk. Te ona viem pre modlitba, prelende te džaste to vezo vás. Oni neprídza vieru, že stačí, že ešte dotne spodneho lému rucha. Oni nemajú ešte takú vieru. Ando pačaben o istačina čape ste dotinen on je Kristus. Ale u toho, že nemohol učiniť žiadny div, nejaký veľký zázrak. Ale si kavel, že nás sa o den naši kerja baro čudos. Vstúpi do mesta. Čalando fouros. A nemôže spraviť nič. A naši kerol nič. Že by Ježiš naozaj nemus spraviť nič. Že o Ježiš te naši kerja nič. Je to kušičko také, ne? Hinvar je so. Ježiš mus spraviť, co on by chcel. O Ježiš Jan 3:34. Ando Jan 3. Nám ukazuje, že moh spraviť, co chce. Skavela menge, že ho usaj kerja sú kamňa. U ním bolo 100% Ducha Svetého.
Andrej se sašel procent 80. U ním byl dar uzdravení, všecko komplet. Andrej se sasa. Ale co branilo, že Ježíš tam nemohl nic spravit? Ale solenské branilo, že Ježíš ten nakrylo do nič. Jaký problém tam nastal v Nazarece, že Ježíš nemohl činit nic? Samo problému sa zodám do Nazaret. Že nemohl se stát jaký velký zázrak. Oj naši kerdžia od EPS var sa ubáro čudus. Nevera. E nevera. Problém ze bůl, bylo nevera. O problému sa od apačabe najsolen. Ne oči čuli o Ježíš, oj videli, co robí. Že tete on šunde palo Ježíš a džana sa ukeril. Aj tak neverili. Aj tak napačané. Nevera je veľký problém aj pre dnešných kresťanov. Nevera je báro problému s te prengal a da živé seskere kresťana. Ktorý prídza a neveria, že môža búť uzdravený. Kaj on aven, ale on napačan, že sa aj aven sa ste. Oni idza a ideme vyskúšať, co se stane. On aven a penem peske, no, ono ča probá iná soker čulapes. Ďalší problém je neznalosť toho, co Ježiš činil. Aver veci nejsi, že on na džana spalo da so Ježiške. A za to, co robí Ježiš? A sokerlo Ježiš? Idze a učí ľudzi. Džal asi kavele manuše. Idze a vyučuje ľudzi. Džal asi kavele manušen. A ľudze co robia, ľudze sluchajú, nie? A u manuša sokerin šunen. Ale na to, že jeme čuli, ale prodajte šunes, musíš perši prís. Musíš peršo te aven. Ježiši mu chčúz Bože slovo. Ojte čunes ola vlede vleskiro. Pokiaľ neprídzeš, te naveha, nebudeš ani čúz Bože slovo. Našu nehani ola vlede vleskiro. A teraz sluchaj, co še deje ďalej. A soker džol pes dureder. Ďalej še deje. Dureder pes kerdžol. Rimanov 10. kapitola 17. verš. Ando Rimanov deš dešefta. Že keď prídeš a čuješ Božie slovo, že te aves a šunes ola vladevrskero, znaš to še deje, tvoja viera rošne. Tyro pa čaben baro. Ale skrze co rošne tvoja viera? Ale pri ksoste tyro pa čaben baro? Kze počutia slova. Kana tu šunes ola vladevrskero. Takže tam je nejaká podmienka, ne? Kedy čuješ, viera bude rosnúť. Kana tu šunes a koro pa čabe na tute baro. Ale kedy nečuješ, jak môže tvoja viera rosnúť? Ale sar tu na šunes sar tiro pa čabe na baro. A ďalší bod je na čím alebo na kým je založená tvoja viera. A aver bodo zim pre savo fundamento siro pa čabe nino za todo. Pre soste. Co veríš? Ande soste pačas. Veríš v tabletky? Pačas nám do draba. Draše doznáš, to si dá najlepší recept. Maj tu šune, ako tu del oda jek feder receptos. Na tvoju chorobu. Pre tyru na svoj pen. Jak Jančo spomínal, hledáme co? Najlepších doktorov. A vka sa mňa vaký rába, že roda skás, le jek feder doktoren. To naozaj ukazuje našu vieru. A kade dičo la maro pačaben? Že v co zakladáme našu vieru? Že ande so ste amen za toho za maro pačaben. Môj doktor lepší. Miro doktori sveder. Jak keď spojí ze mne dá také a také tabletky, takoj me postaví na nohy. Mete džava, tak miro doktori zman tohla počanga, takoj. Toto neukazuje vieru. A kada nás si kávalo pačaben? Toto ukazuje neveru v Krista. Kada si kávalo nevera? Toto ukazuje, že nedôverujeme Kristovi. Kada si kávalo, že tu na biznes podel na pačas se devlické? Ty veríš človekoj. Tu pačas le manušeské. Ty svoju nádej vložíš. Tu týri nádež dá, to vez. Človekoj dá. Le manušeské, pro manuš. Ale pokiaľ utoríme o tento spôsob uzdravenia, ale teda z duma palka dá fundamento, slepa čo maskero, tu nepíše o moju vieru, a de napenul pal míro pačaben, tu nepíše o Jančovu vieru, pale Jančuskero pačaben, ale tu píše o tvoju vieru, ale de penul pal týro pačaben sa votudin. Jak ty veríš? Sar tu pačas. Nie, že moja modlitba nebola vypočutá? No, že míri modlitba na sa šunžiavri. Nie, že Jančová modlitba nebola vypočutá? Na žele Jančuskeri modlitba ale na sa šunžiavri. Ale za to, že nič je uzdravený, môže tvoja nevera. Ale, máš dať, že tu nasal uzdravý men, sa jeval týri nevera. Toto je ten problém. Kade hým báro problémus? A Ježiš ide, a nazad sa vracím k tomu, a vyučuje ľudzi. A Ježiš žavel a skavel manušen. A pokiaľ ich vyučuje, slúchaj, ďalší bod, co še stáva. Kanále, no si kavel, duj to bodo sope skerel. Bolo ďalšie mesto, alebo dedinka. Sa s áver fôros, alebo gávoro. Genezaret. A do Genezaret. Sluchaj, jak oni sluchali slovo. Šusar on šunenas olav.
Keď bolo kazané slovo, kana sa skazíme olav. Marek 6:56 nám to píše. Aldo Marek show pán dvodešte show. Prečíta nám takto tento verš. Sa je ginela menge bare kokada. Janik. Marek 6:56. Takže nie Ježiš vkladal už na tých ľudí, nie? Ruky. Ukazuje, nejaký vyšší level viery u tých ľudí. Že tí ľudia prinášajú chorých na ulice vonka. Katedika zvali sa vo Aver level pačaben o Manúša anen lena svalen pro droma. Angalo Ježiška na veľa. A prosia Ježiša. A mangen le Ježiš. Čiže ho môžu Možná dotu zaspoň spod neho lému. Či sa jom pe zvestača chuden. Že keď se dotkňa Ježíša, že kana pe schuden ale Kristo star, budú uzdravení. Ona vena saste, uzdravíme, isilíme. Ukazuje nejakú inakšiu vieru, nie? Kade skavle ma varsavo áver pačabe. Ukazuje nejaký inakší level viery. Skavle varsavo level áver pačabe. Že ten človek nehledá, musím ísť tam a tam, ale stačí, keď se dotknem Ježíša. Že ukoda Manuš rodil čo dá, že dosť mangiča tej chudavle Ježiš. Ale odkiv oni dostali takúto vieru? Ale katar on ho nekada pačaben. Jak prišla taká viera do ich života? Sar aviakaj so pačaben na delenge rodživý pen. Jak? Ešte sa tam boli na tých mestoch, kde Ježiš vyučoval. Meduminov sa sprola tanakaj o Ježiš si kavlas. A tá viera prišla do ich života. Ako da pačaben aviakaj so delenge rodživý pen. Naša viera je taká, Amaro, pačaben hina je so, že aj 20 zrašie dám modliť za jednu vec. Te bišvara váha, te modlina za mi važiek vec. A modliš sa za toto, modliš, a furt toto isté. A furt kodá jek dokola, furt. Ale ti ľudze veria, ale kola manuša pačan, keď si dotkňa Ježiša, že kana pes dotnina le Kristostar, budú uzdravení. Ona vena sa ste. Môžeš aj ty a ja dotknúť dneška Ježiša. Saj te tu temeja da dživa mi dotkina za Kristo star. Môžeš riadne dotknúť Ježiša. Čače saj tu a da dživa dotkina za Kristo star. Vo viere ešte môžeš ho dotknúť. Lepa čabna. A môžeš buď uzdravený. A saj aby sasto. Je ďalší príklad známe ženy, nie? Ktorá bola 12, alebo ďalší príklad biblický píše o 12 roky chora. Je gromníka, ja sa zna sva ideš, dujberš. Jakým spôsobom bola ona uzdravená? Sar oj sa na svaj, sar sa oj uzdraví men. V tej dobe do cirkvi za pastorom nemohla prísť, alebo za kňazom, že ešte za ňu modlil. Ando di doba oj naši avia ande kangeri palo pastore peste modine mažake. Lebo keď ešte jej takto dotnul, už by bol nečistý, podľa ich zákonu. Lebo te pezdata vareko dotni džas u jas nečisto. Ale ona šedzi vonka. Aloj bešlo peske avri. A čo je veľký zástup ľudí idze? A šuno bud manuša aven. Čo je veľký hukot? Baro hukos. A pýta sa ľudí, čo sa deje. A počele manušendar sope skero. Ježiš ide. O Ježiš javel. Dobre, nie? Myštes. Ale jaký Ježiš? Ale savo Ježiš. Co ten Ježiš môže robiť? Soko da Ježiš saj kero. Kto z nás pozná Ježiša? Ko amendar prinžara na Ježiš? Čulíme o ním? Šunžam paleste. Alebo ho poznáme? Alebo les prinžaras. Je rozdiel čudzodakým? Hinoda áver, te šunin pal varekaste. Alebo ho poznať. A te prinžanen varekas. Môžeme čuť o ľudzoch, co robia. Sa ešu nás palo manúša sokeren. Ale nepoznáme ich. Ale na džanás len.
Ale človeka, ktorého poznáš, a Lomanuška stú prin Jarez, trávi s ním aj čas dajaký, ne? Beše z neho te času zvali sa vo. Takže je rozdiel. Či sme čuli o Ježíše, alebo či ho poznáme. Kade hin rozdiel. I mnohí čuli o Ježíšoj, ale ho nepoznali ešte. Te buča šunde palo Ježíš, ale na prin Jarez. Kým ho poznali. Te byli za mým prin Jarez. Naše chovanie by bolo inakšie. A máro chovanie by uja na záver. Naše utorenie by bolo inakšie. A máro vakeriben by uja na záver. Naše chodzenie by bolo inakšie. A máro piriben uja na záver. Mali by sme bázeň u svojim životom. Uja za mým dar bázeň a da máro džvipen. Ale mnohí z nás iba čuli o ním. Ale amen dar buča šunčom paleste. Ale nepoznajú ho. Ale na prin Jarez. Kým ho poznali. Te bile sprinjar jamas. Verím, že mnohí z nás by sme zamilovali do neho. Pačov, že Buda Medar by amen za kam nemá za dreste. A zamilovať sa do Ježiša je mocno dôležité. Te za kamem pezan do Ježiš in igen importno, dôležito. A teraz sluchaj, tá žena ho nikda nevidela. Kudy rovni le šuha na dikia. Ale co sa deje? Ale sopeskerov. Čuje o ním. Šunov. Že ide takto. Že avovareko. To uzdravuje. Ko sasaro. Kto má tu moc uzdraviť. Kas hino di zor te sasare. Takže co ta žena robí? Soko di romni kerel. Slucha, co utoria o Ježišovi. Šunel sova keren palo Ježiš. A pokiaľ slucha, co utoria o Ježišovi. A kana šunel sova keren palo Ježiš. Co se deje u jej živoce? Sope skerel na de lakero dživipen. Jej viera rošne. Lakero pačabem baro. Tu jej viera rosla skrze počúvania Božieho slova. Kade lakero pačabem bari a prigodakaj o išunas o lavru de vleskero. Kto z nás čuje Božie slovo? Ko amendar šunel o lavru de vleskero. Čuje takto z nás Božie slovo? Šunel amendar vareko o lavru de vleskero. Jak se volá dnešná téma? Sápe zvyčinul a dáč veseskýry téma. Jak? Voláš je kušičko inakše. Saromanul sa je veľa uzdravený. Vidíš, pokiaľ neslucháme, nikda ani vieru nebudeme mať. Nikda pačabe tu nabla. Môža buď odkazané tisíc, 16 tisíc kázne. Sa je ezero skázne tu mingi kázi nás. Ale pokiaľ ty nechceš slúchať Božie slovo, ale te tu na kame ste šunen o lavle de vleskero, nebudeš mať žiadnu vieru. Na vola tu nie sa vo pačaben. Nebudeš mať vieru. Na vola tu pačaben. Božie slovo píše horčičné zrnko. O horčičnom zrnku. Tu sme ho tak dze mali, ale už ho tu nit. Znáš, ak vyžíra horčičné zrnko? Zanecht, ci še zmesi. Igen cikoro zrnko, horčičné. Celkom malé. Bolo tu, neznám, tak toho žal, požičil se je možno tak toho. Rýža je možno 10 raz väčšia. Tak, môžeme povedať podobný, jak mak. Sermakocis. A Ježiš u toj, keď ste mali takúto vieru, o Ježiš pevno čakaj, sopa čabem te tumen evla. Prikážeš hore a horaše ruci do mora. Peneala bára horake te vás dopeste, či lopesem do páni, ker džo lopes. Ale co dneška môže buď tá hora v tvojom živoce? Ale odi hora da dživé sošaj evla da ty rodživý pen. Môže buď problém so šercom. Sa je veľa problému s týde gileha, kaj tu din. Môže buď depresia. Sa je veľa depresia. Môže buď bolesti kosti. Sa je, kaj tu dukala kukala. Hoci jaká choroba môže buď s tou horou. Hoď sa vy na svojí pen problému sa je veľa kudy hora. A Ježiš utvorí, že keď sme mali vieru, jak to horčičné zrnko. A o Ježiš penol te objazom im by pačavec a horčičné zrnko. Prikážeš hore? Penjala zla horake. A co se stane? A sobi pesker džihaz. Hora se posunie. E hora pes pohnila. O takúto malú vieru utorí.
Pa kaj so ciknu pa čabindel duma. Toj kje bi ste mali aspon takú to vieru? Pelo čo tým in ta viaska je so ciknu pa čabin. Takže to znamená, že ešte ani taká viera nebola u ľudí. A kada ti kaz, že menka nikaj so pa čabin na sasanola manuča. Keď so toj kje bi aspon takú ste mali. To ježiš pelo, ča aspon, kaj so ciknu pa čabin tuto viaz? Keď si ho pýtame dneška, kto má z nás veľkú vieru? Te počáva da dživé, kas amendar hin baro pa čaben. Je tu takto dneška, co má veľkú vieru církev. Hina de vareko kas res hin baro pa čaben. Alebo je tu aspoň takto taký, kto má vieru, jak horčičné zrnko. Abo či hina de vareko kas hine so cikno pa čaben. Sar horčičné zrnko. Alebo nídeš ani taký človek. Abo nána da nie aj somanuška zinka so cikno pa čaben. Jakú vieru máme? Akor savo pačabe na menhin? Jaká je naša viera? Akor savo pačabe na maro? Sluchaj, co Ježiš utvorí tej žene. Čo so Ježiš penol kolárom nejaké? Ježiš neutvorí, ja sa uzdravil. Ježiš lake napenol metúť sa sarđom. Ale Ježiš, tvoja viera ťa uzdravila. O Ježiš penol, ty ropa čabin tu sa sarđa. Tvoja viera to spôsobila, že si uzdravená. Ty ropa čabin, no také dža, oj, ima sa uzdravímen. Takže ja sa domám, že ta žena, memange, dominavo, ako ty romni, mala kušičko väčšiu vieru. Žila sas. Možno jej viera už mohla buď taká, jak to horčičné zrnko. Čuču dzora bareder pa čabin, sarko da zrnko. Keďže dotne spodneho lému jeho rucha je uzdravená. Kana oj ča chudela lakero leskero plášu za kristoskero ojavila sasti. Matúš 9:29. Andro Matúš 9:29, Bištejňa. Môžeš, Janču, prečítať. Na to sa im dotkol oči a povedal, staň sa vám podľa vašej viery. Kto čul, co brat prečítal? Košunda so jeginžom. Čulíme církev. Čti na varomanez. O Ježiš chuňa dotníča pes lingeria kendar a penel te kerdžl pes pal tu maro počeben. Že ukazuje da co druhé. Kade si kávala mengevare soáverima? Ježiš je ich dotne šlepých ľudí. O Ježiš dotníčil pes lingeria kendar le kore manušenge. A im povi najtiše stanie podľa tvojej viery. A penel lenge te kerdžl pes pal tu maro počeben. A co se deje podľa ich viery? A sopeskero palengero pačabel? Ich oči se im otvoria. Lengere, jaka pes putero? Takže ukazuje daco o viere, že naša viera je dôležitá. Sikamovare su palo pačabeno, jamaro pačabeno in dôležito. Je dôležité veriť v jeho zasľubenia. In dôležito te pačan sovo menge zasľubino, sovo menge zasľubinjo. Prídeme na výzvu. Kana avas anglal, a keď pojíme takýmto spôsobom, najtiše stane podľa tvojej viery, je to biblické. Te penátu, keď te kerdžo pes paltíro pačaben, odahým biblicko. A nestane še nič. A na kerdžola pes nič. Ukazuje našu vieru. Sikavelo da máro pačaben. Jakú máme vieru? Savo pačaben amenin. A veľo ráz Ježiš utvorí. Tvoja viera sa uzdravila. O Ježiš penel, oj tíro pačaben tu sa sadža. Na toto nikdy je iba jeden verš. Prekada na neče jek veršus. Príklad, kedy Ježiš robí blato. Kana o Ježiš kerol čík. A namaže šlepomu oči. A makele koreske pro jaka. Keď raz takéto veci še u Biblii opakuje. Keď si varkaj se veci pezande Biblia opakinilo. Keď si varkaj dá o Ježiš kerča. Raz. Če je kvar. A pokiaľ spravil raz. A te kerča če je kvar. Nemôžeme spraviť nad tým nejaké učenie. A my naši prekladá fundamentu skeraz vrsavo učenie škola. Ale na základe, že vaša viera vás uzdraví. Ale o fundamentu, že
Tomorrow počabent mensa sala. Możemy postawić biblijskie uczenie. Sajkera szkoła biblijską. Że naozaj jest to tak. Czy czaci się ta hinavka. Że pokiel mamy wieru. Że te hinameno počabent. Możemy być uzdrowieni. Saj a was uzdrowimy. Są ludzie. Hinmanusza. Które włożyli dwoweru w człowieka. Kaj tode peskiro počabent andro manuš. Šul mi svedectvo jednoho brata. Šunžo mi je svedectvo jeke praleskero. Ktorý, že von pošila do jednej cirkvi pravidelne penieži. Kaj šunžo mi, že pravidelne by čavala na jej kangerilove. Lebo tam ten pastor mu dáva silu. Lebo kudá pastor za zdel zor. Bomba. Nie znam jaki pastor może dawać silu. Menadżerom sobą pastor i sedel zór. Ale ten człowiek tak wierzy. Ale kada manu żałka paczał. Jego choroba nie odišła. Ale skoro na swoje penmink nagija lestala. Chodzi na każdą jedną wizmu. Pirel furt anglal. Że znamena, że nid je uzdraveni. A te ty kaz, że o mignane uzdravine. Chodzi placi. Te počinal. A ten pastor mu dáva silu. Ako dá pastor ze zdelzor. A uzdravený je nit. A ho náno uzdravíme. Dáme výzvu. To je das výzva. Keď tu budeme 6 dní v týždni. Sa? Hoci tu budeme 6 dní v týždni. To je váha a de efta dživé za no kurko. A každý den dáme výzvu. Sako kurko dá výzva, sako dživez. Tak. Ten človek príde, že potrebuje uzdravenie. Kuda manu, že veľa pena kapel mangu uzdravenie minde. Tu má problém. Tu má problém. Kde mám problém? Skode. Ale pláci človekovi. Ale počínal manušes. No dáva si. Kaj penal, že ovlas del zor. Takže takto sa dokáže vybudovať vieru v človeka. Takže varkopeske kero počabe na domanuš. Bežne a vybuduje svoju vieru v človeka. Lel a vás opeske kero počabe na domanuš. Keď sme boli nedávno v Maďarsku, no prešiel už dlhší čas. Kra sama s Andre Ungriko. Sluchaj, co się stalo. Čo sa peskerdžia? Jedna rodzina nás tam čekala. Je kfajta meno de užarlas. A sluchaj, co ta rodzina kazala. A čo sa penže kodi fajta? Že oni veria tak. On pačan auka. Že keď my ich navštívime. Že kana amenžaha kelinde. Boh še vráci k ním dom. Odela veľa pále kelinde. Rozumíš? Že takedy človek buduje tak ze inze daco. A kade ty kaže, že varekano manuš vás do peskero pačabem pe varesoste avreste? Ja nemôžem vybudovať svoju vieru v Janča, alebo Jančo vo mne. Menaši miro pačabem vás dal andreleste o andremande. Nie je to dobre, lebo my nemáme žiadnu moc. Nano da myšte bo amenane ni sovi zor. Ale co je dôležité, budovať vieru v ľudzi. Ale sohin dôležito te budinen opačaben andro manuša. V Krista, že jej verili v Krista. Oj, on peskir opačaben te toven pro Kristo. Je dôležité budovať vieru v ľudzi. In dôležito te vás opačaben andro manuša. Že by prišla tá viera aspoň jak to horčičné zrnko. Oj, te avalo da opačaben aspoň sar kodi, koda zrnko horčičné. Lebo druhý bod, ktorý mám. Lebo i dujto bodu sa vo manhin. Vyvyšuje vieru, že nikde nenašol takú veľkú vieru, jak u tých ľudí. O Ježiš vazel, lenger opačabe, napenal, meg nikaj na Arakiom. U celým Jeruzaléme v Izraeli by nenašol takú vieru. Penal, ande celo Izrael na Arakiom, kaj so pačabe. Takže ukazuje nejaký inakší level viery. I ma kada dike, cikavel, varesovo, aver level pačabe na skero. A to je... Sluchaj, uzdravenie skrze slovo. O usilenie prik olav. Sluchaj, co še deje. Ježiš vyzdvihuje takúto vieru. O Ježiš vazdl, kaj so pačaben. Vyzdvihuje vieru u ľudzi. Vazdl, kaj so pačaben ando manuša. Ja verím, že každý z nás pozná príbeh. Me pačal, že sako amendar prinžaral, kuda olav. Stotníkov sluha. Kaj avel o vojakus, o su gladžis a anel prozba le ježiške papeskero
Sugladžis. Pesky Romanuš. A ten člověk utorí Ježíšovi. Ako da Manuš v krle Ježíšiske. Ježíš, poď, ja se prosím do môjho domu. Ježíš, aume tud mangal, auke mande kejre. Súhlasí se so mnou. Súhlasí nen manca? Nie. Ten človek neprichádza takýmto spôsobom. O je, o koda Manuš na ave lauka. Neprosí Ježíša, poď Ježíš do mne do chýži, polož ruky a modli se za mojho sluhu. O nápenu, Ježíš, auke manda droker, tovo vasta pe miro sluhás. Ale kto má Bibliu, najsve prečíta. Ale kazí Matúš Biblia, 8, od veršu 5 do 13. To je ginela do Matúš 8. A slúchaj, co ten stotník utvorí. Povedz len slovo a môj služobník bude uzdravený. Penel, penča je glav a míro služobníko z Ela sasto. Tu je viera. Kade hino pača ben? Ktorú našol v Jeruzaléme, v Izraeli. Arakia andro Izrael. Keď šol do Nazaretu. Keď nagiaľ do Nazaret. Že nemu Ježiš spraviť nič pre ich neveru. Keď o Ježiš naše kerža nič pre ich galengeri nevera. Ale páč, príde, znaš to bol ten stotník. Ale ko sa skoda stotníku, skoda vojákos. Tak keď mal takú vieru, tá z rodziny od pastora, tak to neviem. Sazvali sa aj familia. Tá odky mal takú vieru, taký človek. Ako katalec ze Saskaj Sopa. Znáš, co znamená slovo stotník? Čo so znamená stotník? To zná, zná, co znamená to slovo. Co znamená stotník? Tak. Tak, veliteľ, ktorý má pod sobou stotník, už ukazuje slovo, že stovky ľudí má. Ktorý velí stovkoj ľudí. Manuš, ale ja, z jakej, z jakého vojska bol? Kaj idžal le vojaken, obáru. Bol to žid? Sazoda židos. Poznal Boha ten človek. Džanlas le devles. Jak? Bol to Riman, nie? Riman. Bol to Riman. A takýto človek prichádza k Ježišovi. A kaj sú Manuš a veľko Ježiš? A utorí, stačí, keď zem slovo povíš a môj sluha bude uzdravený. A peno, dosť čo je glavte pene za miro sluha za vlasa sto. Stačí, keď pošleš iba jedno slovo. Peno, dosť čo je glavte biča ves. Páč. Nazaret tu. Ale páč, na jakým levelu stoť? Tu je hore. O Nazaret kode tele a diko stotnikos, oda vojakos. Utorí, stačí iba tvoje slovo. O peno, dosť čo te pene je glav. A môj sluha uzdravie. A miro sluha sa sola. Na sa predstaviť. Len pošli to slovo. Pelča ako dá lau byčal. Len povíc. Naj môj sluha bude uzdravený. Tuč niž nakerča pen. Oj miro, sluha ste avel uzdravimen. A môj sluha bude uzdravený. A miro, sluha s avelaj silimen. Na jakým levelu še nachádza naša viera. Pesavo level hino za to doma ropača ben. Jaký level máme našej viery? Savo level hina mena da maro pača ben. Veríme v to, co máš na bankovi. Pača sa dá sa tu dým pre banka. Tam je náš level viery. Ode amen sa je bizina, zode hina maro pača ben, andro da. Jak o tým filme cigánskym, co Nemci natočili. Srande koda kinovskej o Roma kerde, Mozis. Mám penieži, bude všetko dobre. O Rom penel, hin ma love, ela samištes. Ja še nebojím, ja mám penieži. Mena darav. Co veríme? Ale čo ste pača, skajina maro pača ben za todo. Mnohí založili svoju vieru na svojim účte, bud, že môža všetko. Bud tode pengiro pača ben pro love, keď si nejim love, tak nadaram po hinne love. Ja se kúpim tabletky a doraz mi na nohu. Si náman gedraba, tak dáma na do poriadkos. Nie. To nid je viera. Kada náne pača ben. Toto nid je viera, ktorá si prinieše tvoje uzdravenie. Kada to keď nanela týro uzdravenie. Nazad opakujem, z nás je problém. Pále penau, že dneska je ino problémus? Neochota slúchať Božie slovo. Kaj na kame ste šunen o lavle demeske. Neochota slúchať o Ježišovi. Kaj na kame ste šunen palo Ježiš. Keby me utoreli pletky. Tebi va kerdžamas pletky.
Ešte aj toto by si znal, co máme pripravené o 3 týždne dopredu. Čaňala soda, somen hin pripravíme o 3 kurky anglalima. Tak by sme sa snažili. Auka by sme snažili, že máme šunen, teden pozornosť. Keď sme kazali o podvody. Te kazin, že máme spolo o podvody. Že jak robiť podvody. Oj, saroda taký raz. Znáš, aký by sme boli poslucháči. Joj, auka by šun, že máme. Ani jeden detail by nám neuceknul. Ani jegla vôro by sme genade naši has. Ale Božie slovo. Ale o lavlo de vleský rov. Če stalo pri nás nezaujímavým. Pre glamen de nane interesantno. A za to, či tam, kde si dneška. A možno da sa lode a da džive kaj sal. Ale mnohí dzehle dajú chybu. Ale a da džive u Manuša Kajro je chyba. Jančo nedobrý. Jančo znaláčo. Robert nedobrý. Robert znaláčo. Peťo nedobrý. Peťo znaláčo. Však to. Menko. Rostík. Rostík znaláčo. To on by ukázal. Lančo. Rostík nedobrý. Rostík znaláčo. To ta církev je dobrá. Kdy kangeri naláčí. Znáš čom? Soske. Lebo ty nechceš slúchať, co to rieš. Bona kame stešunen soba kerelu Kristo. Ty ľudze túžili slúchať Krista. Bokola manuša túži na stešunen soba kerelu Kristo. 3 dní. Trin džives. Zná sa predstaviť 3 dní s decom a šedzeť a slúchať Ježiša. Trin džives te bešen leča venca te šunen leč. My nevytrimeme 2 hodiny. A mene je kera zavri do jovri. 90% ľudí už teraz doma už kedy skončí. Ma 90% manuša kanake duminen kana končin lama. Do kedy budze hučec? Do kana menge kanake hučin lama do šeiro. Tam je naša viera. Kade ina moja ropa čaben? Tam ukazuje še naša viera. Kade dičo lama ropa čaben? Si kablo pes. Ďalší príbeh. Aver príbehos. To môžeme založiť nazad učenie, že uzdravenie prichádza skrze slovo. So pále sa je to vás učenie, škola, že o isilenie abel prik olav. Je žena, hyniek romní, to je nazvaná kanánska žena. Kaj penopala tej Biblia, že hyniek kanánsko. Ale v tej dobe Kanán už neexistuje. Ale do tý doba o Kanán ima neexistinlas. Takže žena pohanská. Je gromní pohanka, nasa židovka. Ktorá neverí v Boha. Kaj napáčal Androdel. Ale má dzivče, ktorá je posadnutá démonom. Ale sazla je čajka sa posadnutá démonoha. A ide za Ježišom. A džal palo Ježiš. Ale to tá žena nešepká. Ale kodí romní oj na šepkino. Kedy vidí Ježiša, volá hlasne Ježiš. Kana dikiala Ježiš v riskino spleste. Zjak známe, že kričí, lebo učeníci ju chceli utišiť, že bola cicho, pohaňba. Soske džana, že je vriskilas, lebo o učeníka, ale kristoske, je penen lake, au cicho, na vriskin. Haňba, že by ona za nama volala. Však lač, co tu keres palami de vriskin keres. My, takí boží muži. Amen, kaj se báre, manuša de vleskere. A ty za nama kričíš, ale haňbu nam robíš. A tu palami de vriskin, ša ča lač, amen, ke keres. Ten spôsob je učeníci utoria. Odakaj se spôsobom a učeníkov že je haňba, makere. Že by ona za nima kričela. Že je mavrickým pramenom. Spôsobuje im haňbu. A ide za Ježišom. A džalpalo Ježiš. A utvorí svoj príbeh Ježišovi. A penelo problema le Kristoske. Za svoj Ježiš odpoveda. So penelo ako Ježiš? Chlíb je predzeci. Omáro hin prengalo čave. Za svoj chlíb. Co znamená Omaro? Ona prosí uzdravenie. O imangel uzdravenie, oslobodenie. A Ježiš utvorí o chlíb. A o Ježiš také peno palo Omaro. Dáva nám to nejaký zmysel, církev. Skavela menge vareso, kangeri. Lebo ten chlíb je Ježiš. Bo od Omaro hino Ježiš. A oni máš uzdravenie. Andrleste hin tudi uzdravenje. Ta žena mu odpoveda, od iromnjeleske peno pale, žeči psi ne jedza spod stola svojih panov. Peno, či o rukone na han soperal na rajeske paloskamin. Takže ta žena povedzela prorocké slovo. Diromnje peno je glav prorocko. Možno my ho dneška nechápeme to slovo. Možno máme nezná chajú a zadať živé. My povíme, že spravila zo sebe psa.
A my se pěna řekne, že pěstar ojru konec, abo jsou. Chápeme to slovo, co ona utvoří. A chajo skodala u svojí pěnel. Ona utvoří dáco dopredu. Oj, vakero vare jsou anglal. V té době psom je nazvaný pohan. A do té doba pro pohana, pro manuša, kaj nasa zendelka, nasa židi. A ona utvoří Ježišoj. Prende pěna, že on jiný rukone. Oj, Ježiš. Pěnel, Ježiš. Oni se mají mezi sobou. Tu sal maškaro židi. Ale príde čas. Ale abel časos. Kedy to ty omrvinky prídu aj k nám. Kaj kola trošiny sú peropalo z kamene rajeske avla te kamende. Znáš kedy? Džaneskana. Znáš na co bol povolaný apoštol Pavol? Preso ste sa spovolí meno apoštol Pavol? Jak se nazýva? Sarov penel prepeste. On je apoštol pohanov. O penel živino o apoštolis. Jeho Boh povolal, že by prední slovo pre pohanov. Že prostě odeles i avrite del. Peter prší nechcel kázat Bože pohane. Slovo pohanom. O Peter na kamla ste kázinele pohaninge. A Pavol ho za to aj pokarha. O Pavol proste vriskinja, karhinja les vaškada. Ale slovo prišlo aj k nám. Alo da labavia teka minde. A ta žena to pochopila. A kadi romni pochopinja kada. A z nás co utorí Ježiš tej žene. A so penal o Ježiš kola romňake. Jej vieru takisto vyzdvihuje hore. Tela kero pačaben vás del. Autori. A penel. Amen, hovorím vám. Amen, penel tu menge. Že nenášol takú vieru v celom Izraeli. Že na Arachio máte celo Izrael, kaj so pačaben. Hoci kedy príde človek do cirkvi. Buterova lavelu manu žande kangeri. Ktorého ma ešte nevideli. Kele šuha nadikiam. Ale môže sa stať, že takú vieru nenájdeme u nikoho. Ale sebe zobačil, že kaj sú pačaben sa arakahande leste na arakahande nikaste. Tak to naozaj funguje. Avko da čačeš ďavo. Sluchaj. Prečítame sebe Žalm 107, verš 20. Ando Žalm, nech šiel tefta. 20. verš. A o veršu z 20. Môžeš ja nich čítať. On poslal svoje slovo a uzdravil ich. Z hrobových jám ich vyslobodil. Takže co poslal? Sobičadža. Peskerolau. Poslal svoje slova, co se stalo? A sasarjalen. A ešte dáco, šlo hlibší to slovo. Ži andalo hrobi, len ia avri. Takže zo šmerci ich vybralo co? Slovo. Ži andalo meriben, len ia avri olau. Takže slovo je naozaj dôležité. A čáčes olau, hino dôležito. Slovo chce má moc uzdraviť. Hine zor te sa saril tu. Znáš, aké slovo? Keď ešte prehláši na tvojim živote, že si uzdravený, uzdravená, mení Ježiš. Kanapes prepeno, petiro, živipen, oj sal uzdraví men andro, meno Ježiš. Ale je dôležité mať vieru, prijať to uzdravenie. Ale hin dôležito te prelezota. Ale my máme u svojim živote furt jednu vec, ale co keď. Ale na maro dživipen hin furiek vec, oj penes, ale so te bez obačola, bo so a te. A furt a co také, ale ja toto už mám. Aj se pochybnosti, aj som ale napačabe. Ale tam je doktor povedal, že s tým už nič to chronické nedáše. Penes, o, to dám o doktorizm, ak je penia, má pes nadal nič, ale ja te keren. Kto z vás prišiel na modlitbu za uzdravenie? Koam je pre modlitba tu mendar? A po modlitbe žal vypil tabletku takový. A takový pane modlitba pije drabory. Že ime nebolelo. Oj man te nadúkal. Jaký level viery ukazuje? Akor savo level pača bencika vás. Na ktorých še šmejeme? Varko asas. Ale z nás to píše v liste Židom. Ale so penel andro, andro Židom, Hebreom. Bez viery še nedá pači z Bohu. By o pača ben pez nando te bačinele te vleske. Pokiaľ nemáš vieru, nepáčiš ani Bohu. Te tu dná nepáčabe na bačné slúhle do vlesky. Príslovia. Andro. Priči.
Čtvrtá kapitola, verš 20-23. Čtvrtá kapitola. Kto z vás bol teraz na posledný kolo doktora? Ale vážne. Bol ešte takto kolo doktora? Kto dostal predpis lekárskeho doktora, tabletky? Co si spravil Dušan s tým receptom? Čo si vybrať? Tak. Takže vidíš, že verím, že nie, že neuverím. Ale slúchaj, tento verš nám ukazuje dačo druhé. Tento verš nám ukazuje nejaký inakší lekársky predpis. Známe, že Ježiš je doktor, nie? Ale tu nám ukáže, že Ježiš je aj lekárnik, že zná, aké tabletky si má dať, na co potrebuješ. Syn môj, pozoruj moje slova. OK, Janču. Takže o co máme pozorovať? Leskero lauteš u nás. Čuť jeho slova. Jeho slova znamená slúchaj kázeň. Slúchaj, co se káže na skupinkoj. Počúvaj, co moje slova. Kto z nás číta Bibliu? Kto z nás má doma Bibliu? Kázeň, kde je Biblia? Kto má na Biblii prach? Kázeň prachu spie Biblia. Nemá nikto prach na Biblii? Náčelník aské, avké Biblia? Sakola čitino. A keď ju chceš nájsť, nepýtaš je ženy, oled zemi dal Bibliu, po mi zabudnú. A možno ani manažer dneska aj nie cíti Biblia. Je to tak? Inám kouda. Ale slúchaj. To je slúchaj. Šun. Pozoruj na moje slova. Sústredím tu. Sústredče na moje slova, co utvorím. Šun som jeho akýral. Nakloň svoje ucho k mojim rečiam. Banžan ti rokan a šun keme dal duma. Co znamená nakloniť svoje ucho? Co znamená te banžare stu da te šunes? Naprieť svoje ucho kak? K ňomu, k jeho rečiam. Kana oudel duma. Niekedy sú všetci utvorí do ucha. Tedy si Satan krádne slovo. Nakana koda vakero kupaš bešo paš tute del duma tuha. A kur tutar čourelo bengolava. Lede v leske. A keď chceme nakloniť svoje ucho k jeho slovám. A te kama ste šunen leske rolau. Svoju hlavu musíš odsáhnuť do tohto sveta. Musíš ste odsidenti rošero kali sveto star. A sluchaj. Nech neodídu od tvojich očí. Te na odžel kada týre jak hendar. Toto slovo naj neodíde od tvojich očí. Kada lau, katal tire jaka te na odžel. Ostrihaj ich do ikerlen. Sprostred svojho srdca. Ži ande tiro hilo. Garulen kada lau ande tiro hilo. Lebo sú životom. Lebo da hin živipen. Slúchaj, tým. Olenge. To slovo tým je zaujímavé. Kadáže olenge in je zaujímavé. Životom tým, hešickým. Dživipen olenge, čiže na savorenge. Slúchaj, komu? Šunkaske. Ktorí ich majú a celému ich telu lekárstvom. Ko či tina lenge ko dalav, ko prelelo dalav, lenge a da hin dživipen, andor da on sason, a sason sa lenge ro celos. Prik celé celo. Prik olav, saso ti ro celos. Je Božie slovo. Prik olav lo dvleskero, saso ti ro celos. To slovo je životom. Ko dalav hin dživipen. Nie paracetamol. Na paracetamol. Paracetamol ti nedokáže dať život. Nedokázila tu tedy noč vypen. Teraz jaké dávajú najsilnejšie tabletky v Anglicku? Jaké? Tramadol dá ma star trachol. To už staré. Jak? Pff.
Takže vidíme, že lidé poznají, ne? Poznají paracetamol, kokodamol, tramadol, morfium. Že u Manuša žádné nachají pezanou drama. Takže na bolest bychom mohli napísat velký recept tabletku. Te počamas, že představit duch, co te pijem, tak to normálně písne na ovoj papír. Ale teraz napíš recept, to píše Biblia pre tvoje zdravie. Ale duch, co pijem, ale Biblia prengá tu te. Je jeho slovo, keď dotrimuješ jeho slovo. Kanadoj, kere ze skrolau. Jeho slovo ti dáva život. Del tu do živý pen. Jeho slovo se uzdravuje. Sasara tut. Takže uzdravení může prísť skrze slovo. O uzdravení sa javilo pri golau. Ale tam je potrebný inakší level viery. Ale dá ma hin áver level pača vlaskera. Zdeš, že nachádzame dneška církev. Kaj sa ma dá dživé kandili. Jakú vieru máš ty a ja? Savo pača ben tu din kandili. Na jakým levelu si še ocitnú? Pre savo level sa. Máme dajakú vieru v svojim živoce. Hiname vare savo pača ben a damaro dživý pen. Keď Ježiš poví človeku, ktorý 38 roky leží na zemi, kano na nožičkoch. Penel, kolej, na svale Manušeské, keď sa stanu na tohto beč na svalu. A mu poví, staň a ve sebe svoje lôžko. Penelské uši letke týro tanoro. Aj to ja nemôžem, mne bolia kríže. Una penel naše uša v duka mano domo. Aj tam je tak noha boli. Abo duka mano pindro. Ale ten človek co robí? Ale sokir džoda Manuš. Ten človek stáva. Ušia. Ten človek stáva. A bere svoje ložko, ukazuje svedectvo. A López Hirotanoro, co si kávalo o svedetelstvo? Ukazuje svedectvo, ten človek je uzdravený. Ako dá Manuš ino sasto? Biblia, keď čítaš o uzdraveniach, je plná Biblia toho. Je Biblia hin perdo palo uzdravenie. Bol jeden človek, ktorý še volal Naman. Sasek Manuš, keď sa väčšinou spes Naman. To z vás čulo Namanoj. Košunča palo Naman. Veľký, silný človek. Báro zuralo Manuš. Keďže prešlo, ľudze ho oslavovali, co za jeden je. Kana oudžalas, tak u Manuša za šarnas. Biblia píše, že Hospodin skrze neho vyhral veľo, veľo vojny. Biblia píše, že odel pigleske vrajinža bud vojny. Ale slúchaj, skrze co prišlo uzdravenie, skrze jedno malé dzivče. Ale sar avia keleste o usilenie, prikne cikni čajori. To dzivče priniesla perši to slovo. Odi čajori anžo dalau. To dzivče povedzala jeho žene. Odi čajori penža leskira romňake. Ale ona neutori, ja čula o prorokoj, to dzivče. Ale oj na penol, že me šunčom palo prorokos. Ale utori, ja pozná muža. Ale oj penol, me prinžarao Manušes. U mojej krajine. Ande míri krajina. Co tvojho muža môže uzdraviť. Kaj týri rome saj sa saral. Takže perše slovo prišlo od zecka. Avia je glav prigev cikni čajori. Jaká radostná správa prišla. Aj sami radostná správa. Že môj muž môže byť uzdravený. Že Miro Rom sa evel uzdravíme. Nastalo by tá žena. Soker Jody Romni. Beha ku svojomu mužoj. Kde naša ke pesker Rom. U ktorý je tak, to dze môžeš byť uzdravený. Penel Hinvareko, kaj tu sa evel sasto. A teraz sluchaj. A kanašun. To slovo izáš ku kráľoj. Koda lau giažiko ko krális. A kráľ dáva zlato, všetko možné, penieži. Ako dá kráľ zdel o zlato, o barva ipe, no louve. Íď, sa je po svoje uzdravenie. Penel ake, ja, džatke pal týro uzdravenie. Písali list, všetko a ide. Písim de auri pa aperi zo jo, te šaj predžalo, te. Ale co še deje, prorok ani vonka nevíze. Ale sar ge ako proroko zo proroko za ne auri navia. Poslal svojho sluhu. Byčaťa peskere sluhas. Autori. A penel. Tu je rieka. Kade hin brehos? Íď a šízem ráz, še namoč do tie vody. Ja a eftavár tu zabol, ando da páni. Takže co je na to potrebné? Somu sa je tu, keď te keres prodá. Je potrebná viera, nie? Kam pelo dá pa čaben? Neprišol prorok, neulapil ho za hlavu, neprís ním a teraz budeš uzdravený. Navio proroko zna chuňale skero šero, naraz zinželeha. Ale utvorí mu slovo, co má spraviť. Ale penaleské lavoro sú majú na te keres. Dávam mu recept dajaký, jak bude uzdravený. Deles je receptus, že sa uzdraví. Znáš, aká choroba je malomocnosť? A savi choroba je malomocnosť? Lepra, čuli mňa už lepra, co je? Lepra, ona svají pen. Kedy mesto opada človeka. Kana kotora masa perol pal koda Manuš. Kedy ten človek je oddelený od spoločnosti, od čítskych. Kana kolej Manuš je stráden amria dalo fouros. A znáš, ak je nazvaný malomocný? A po malomocnú Manuš. U Biblii nid je nazvaná choroba. Napenna, že daná svalohinou. Ale Biblia utorí malomocných očistujte.
Ale peno, že je malomocný žužaren. No co robí ten člověk? Co kero kuda manu? Celý svět ho zná. Celo světo zežďanil. A on má jíst do nějaké špinavé vody. A on má jenom teďže na diversa umělalo páni, pěste, zavolej. Či u nás nic lepše vody? A peno, kamen de nane, feder páně, strana do Izraelu. A já mám jistu do té bahenitej vody, zeplato. A my jenom vám dekada, čekalo páni, mám te zavolen. Ne. On nechce jíst do té vody. O na kamo teďže na dodá páni? Na soho tam nepůjde. Solez na muky lesky robáří. Jeho pícha ho tam nepuští. Lesky pícha. Znáš, kdo lidé nepřijde na kolena? Dneska si manuša nám na Angla al pročanga. Znáš, to jich nepuští. Solen na mukel. Pícha jich nepuští. I pícha obáří pen. Znáš, kdo lidé nepřijde na výzvu na modlitby? Když si manuša nám na Angla. Znáš, to jich nepuští na modlitby. Solen na mukel Angla. Pícha jich nepuští. I pícha obáří pen. Ta oni nám nebudou zadávat ruky. Ta jsou přemande tovno vás. Co oni za jedni? Ko oni ne? Ale když přijde nějaký druhý pastor, ale sarávla varsovo aver pastoris, k tomu jde na modlitby. Takový, když jste denášen. A znáš to? A co? Nic uzdravím. A nás se uzdravíme. Jak je to možné? Takor sarin kada možno. Přišel pastor u drahým obleku. A vidě jich pastoris ando kuč ancugos. A nebyl jsi uzdravený. A nás se las uzdravíme. Dura labia. Toto je perši v Namanoj. Kada hin oda jek ando Naman. Ale málo zo sob ľudí tam. Ale sas, pače ste manúša ode, leha. Ktorí mu doutorovali, správ to, co ti povedal prorok. Kereske pena, však kero dá sa tu tarkamelo prorokos. Takže nemal kolo sa takí ľudí. O more, tam ty še im budeš ponižovať, do tej špinavej vody pújdeš. Nasazaj se manúša, kereske pena. Máš pravdu, nechod. Nadža našulný, ta so tu džahan dočkalo páni. Ale ty ľudze mu doutoruja. Ale sas ode, pače ste manúša, so les. Pozbudzí na zadada. Správ to budeš uzdravený. Kero da su tam angelo proroku zavia sa stov. Na co robí ten človek? So ker džona man. Ide do tej vody. Gejan do da páni. Vstúpi do tej vody. Gejan do da páni. Znáš, jaká bola rieka, jak še volala. Sape zvečino sko da páni. Jordan je najvyššia rieka. O Jordan obreo zino todo. Igen tejle prepú. Hore je. Co? Jordan je hore pre mnohí. Jordan hin pre galobud manuša ži opre. Ale tu ta rieka je naozaj najnižší položené mesto. Ale kada rieka, kada páni hinu ži tejle toto prosvetus. Naozaj je špinavá voda. Čáči zino, igen čikalo melalo páni. A teraz taký človek, že má tak ponižiť. A kaj som manuš, teď ona dočkalo páni, ty zabolol pes. Že by sebe šol po svoje uzdravenie do špinavej vody. Že o uzdravenie neladalo, melalo páni. Znáš to vun? Čanesko ovino. Vojvodca. Ovka je iđale vojna, ovka je ino angla. Vun vedze, vojska, šicko. O jek bareder. Keď će vráca z vojny, ľudia mu tliskajú. Kanavel pale vojnou Marušelskej Klapkinen. Má veľkú slávu u Švece. Bári slávu lezám do svetus. A on má ísť do také špinavej vody. A on má ino teď, že nám také sú čikalo páni. Ale ide do tej vody. Ale džalám do tá páni. Ide najnižší, jak môže ísť. Džal jek te leder, kaj saj džal. Sam Ježiš je po Kristu. O Ježiš bez boladža. U tej rieke. Ando tá páni. Ale sluchaj. Idze po Noriše, no nič je nestalo. Džal za bolo, pe za nič pe znakero. Po Noriše druhý raz nič je nedeje. Oduj tovar, nič pe znakero. Ani po treci raz nič. Ani po trin toval. Patrí na sebe. Dikel prepeste. A vidzi fúr svoje rany. A dikel peskere rany. Na co už pújdem na modlit? Suske pálite, džava do páni. Na co se budem modlit? Co s kým mám pálit modlinou? Keď uzdravení nepřichází. Kana o isilení na Abel. Modlím se furt a nič. Dva raz mi se modlil za toto. Duvary mám modlit, že máš kada. A furt to jíste. A furt to dajek. Furt vidím svoje rany. Furt ikam miri duk, miri rany. Ponoriš aj štvrtý raz. Teo štartoval bez ponorinža, za bolža. Znáš, aký se vynoril? Sama vyjavrija, dalo páni. Furt taký istý. Furt aj sú. Do tak, ktorého
môjho života už príde sklamanie, Boh zo mnou nič. Ima vore, keď ja vel toho sklamanie, jo, Boh nečuje moje modlitby. Odol našunul míre modlitby. Volám, ale Boh me nečuje. Většina opravdu no našunul ma. Páč už pejc ráz a furt to isté. Ima pánč vara, furt to da jík. Ani jeden, ani jedno mesto, še mi nezahojilo. Ani jík, ani jík na sasijum. No co, církev, zkušíme ještě raše ponorit. No co, kangiri, mi jak vám mám bolava. Ponoriš je po šestý raz. Zabolča pes te o šovaran do páni. Nás to znamená číslo šest. Džaneso hino číslo šest. Je číslo člověka. Oda hino číslo z limanu šeskero, nedokonalost. Musí umřet u té vody. Musíte merla do páni. To ta pícha, to te staré všetko musí umrieť. Odá purano, me, o ja, ego, sam ušiel te meren. A prichádza posledná šanca. A je poslednú šanca, avel. Lebo prorok povedal šizem raz. Bo proroku spýn, že je v tavar. A náman če ponorí po šedmi raz. A u náman pes po je v tavar za bolža. Keď še vynorí, znaš, aký še vynorí náman. Sara vyjavrý vandol páni. Vynorí še čistý. A vyjavili sa čisto jeho celo je jak malého dzecka. Biblia pěno za cikne čaureské rýci, papele se sa zima, sa sti, nejví. Vynoriš je uzdravený. Už ja opre uzdravíme. A z nás so prehlašuje Naman. A so penel o Naman. Že nít takého Boha, jak má Boh. Náne, aj so del sarhin andro Izrael. Nít nikde takého Boha. Náne, aj so del nikaj. Z nás to robil ešte Naman. So kerdžo Naman. Chodzol še modlí. Pirnás peste modliny. Takže vidíme, že uzdravenie, jak prichádza už u starým zákone. Dikiam uzdravenie sa fungila zima a do poradnú zákonnosť. Vdova má iba jednoho syna. La vdova sa čejekča. Ten syn umre. Ako dačala kemerel. Na sebe predstaví z bolejs. Saviduk, na retudníku. Jekča umrel. Jeden, což je muhoňu postarac. Jekča, co se jí pespalate postarinža. Ale umre. A to umůja. Takže co spravia? Sokerin. Iza ho pochovat. Džanle ste párunen. A jak Iza? Iza so spláčom. Lrovi bnaha. Všetky ľudze Iza ľutujajú, že umrel je syn. Omanuša sajnen len. Ale z druhej strany ide druhý zástup. Ale palaver sejra ave náver manuša. Ktorý še raduje. Kaj radi sa jon. Ktorý špíva chváli. Kaj chválinen. Ktorý oslavuje Boha. Kaj chválinen devles. Znáš, jak ten zástup vyžíra pred týma ľudzoma. A sarom dičo nangakala manuša. Jak šalení ľudze. Dirine manuša. My tu plačeme. A mena dirova z očamenge múja. A vy co robíte? A tu mi sokeren. Nevidíte jej bolejst. Tu mi nadikem lakery duk. Co se děje? Superskerov. Tam, kde přišel Ježíš. Kodekaj avio Kristo. Přišel život. Avio živý pen. Takže co je? So hin. Božie slovo. Olavle de vleskerov. Životom. Živý pen. Kde chceš nájsť Ježíša? Kaj kam ste arakeli Ježíš? Kde še chceš stretnúť s Ježíšom? Kaj kam ste stretnili Ježíša? Či čekáš, že príde osobne? Už Jare želal osobne. Kto z vás čítal Evangelium Jana 1. kapitolu, verš 1? Ko tu mi dali ginja Evangelium Jana 1. glava, verš 1? Čítal takto tú kapitolu? Je ginja vareko? Ja nikda nepojím za všetky. Ja to môžem povedať, ja sebe ju prečítal. Ja neznám, či moja žena ju prečítala. Naši me penova savoringe, me džano žemela čtyňom a naši me penova žmíri romni. Rozumíš? Nás to tam píše. Na počiatku bolo slovo. Na počiatku sas olav. To slovo bolo u Boha. Kodalav sas kodel. A znaš, to bolo to slovo. Ako sas kodalav? Boh bolo to slovo. Odel sa skodalo. 14. verš. A do verša 14. A to slovo sa stalo telom. A kodalo kerdžia celos. A z nás prebývalo. A kaj esas? Medzi nami. Maškaramende.
Takže z nás se najdeš Ježíša. Kaja rakiala Ježíš. Z nás se poznáš Ježíša tu. Ande Biblia. Když dák to poví, já poznám Ježíša. Te varko peno me džanal Ježíš. A Bibliju je číta, tak ho nezná. A je Biblia na je ginel, tak lezna džanal. To nemá vzťah s Božím slovom. Ko na je ginel je Biblia. Nezná Ježíša. Na džanal Ježíš. Lebo tu ho poznáš. Lebo adele springeris. Tak za to da, mi dal otázku. Počom tu mendar. Že kto z nás pozná Ježíša. Že koa menda pringeral Ježíš. Bolo povedzeno, že každý. Sa spendo, že sako. Mnohí iba čuli o ním. Buča šum de paleste. A ne každý ho pozná. A na sako le springeral. Tu ho poznáš, jaký je. A dele springeria sa vohino. Tu ho poznáš, jak jomu záleží na tebe. A dele springeria sa veske záleží na tebe. Tu je recept na tvoje zdravie. Kade hino receptos per tiro sasipen. Kto z vás bojuje za jakú chorobu? Kope zmára vare sa va choroba na svoji pená. Je tu takto, kto bojuje? Hin vareko kope zmára vare soha. S čím vy bojujete? Soha tu men tu mi máren. Vy. Z jakú chorobu? Sava choroba. So všickým. Biblia píše, že Ježíš uzdravoval všetké choroby. A Biblia píše, že Ježíš sa sarla savore na svojí. Keď bojujete so všetkým, Ježíš vyhral aj nad tým všetkým. O Ježíš vyhral inže te prekola na svojí pena. O si človek sa duma a poví, na moju chorobu už nidlík. Tieto man už preské domino, že má pe míru na svojí pena a ne drap. Švéd ešte nevynášol. O svetu sme na rakia drap. Keď mám večer čas, nejdem spáť. Kana man in času zráči. Ja patrím po ten seriál o toto nemocnicu. O dikel je gaj so seriál, je gmozis, ale špitája. Že prinašajú všelijakých ľudí, všelijaké choroby. Kaj anen všelijaké manučen, všelijaké choroby. U jednom díle prinešli človeka, ktorý mal rakovinu na mozgu, ktorá ešte nedala ličiť. Ande je keska lesas rakovina pro mozgos. A na delas pezodate sa sara. A ten človek še rozhodne, že še dá zamražiť. Ako dá manuš pez rozhodniť, že pez delate mražinen. Dá še zamražiť do doby, pokým še lík nenájdze. Žiande vráma, kana pez narakela odráp. Že keď ho zbudza, že ho uzdravia. Uštarna, tak les sa sarna. Mladý človek, 20 ročný. Bišta beršengerusas. Maximum života má do roka. Maximum dživipene zin do jeg berš. A on će rozhodnje dat će zamražit. A opet rozhodnjen že te drpes te mražinen. Pokim še ne najdze lik. Žime dik pes na arakela odrab. I mnohi z nas ostavaju zamraženi. A buda mendar ače nauka zamražime. A nemaju tu vjeru, a čekaju pokim na moju chorobu še ne najdze lik. Budem hodzit gu doktori. A na araken drab, žime dik Narakien drap tak avka ačenovka. Naša myseľ ostáva zamražená. A Mari Gouji ačil zamražimen. Zamražili me u týmto švece našu myseľ. Andrekada svetos. A to nepúšti, púšti do našej mysli Božie veci. A anda Mari Gouji na domúkalo veci lede v leskere. Kada? Ale dneška je čas. Ale da dživé hine vrama. Dať či rozmražiť, lebo lík je tu na tvoju chorobu. Te imate na užares, bo ada žive hin odrap ade. Dneška je ten správny liek. Ada žive hin koda drap, prekada tam. Znaš, aký liek, ktorý šlepí moči otvíra. Koda drapka je le korenge puteral ojaka. Kto z vás tu má problém s očami? Kazin problémy le jakenca? Pokým nezložíte okuláre, púr budze ten istý problém. Že medik na tvoje na telo okuliara, mindy gavla koda problemus. Toto je viera, že dám dolu okuliara a poviem, že už vidím dobre. Onda kada hino da pačabin, lav telo okuliara a dýcham ištis. Ale na posledný, keď sme še modlili, pomodlíme nazad takoj okuliare na oči. No nie tam viera. Sa to je spal okuliara nano de pačabin, na dičolo de pačabin. Kto má piť od bolesti, jak pôjde domu z cirkvi tabletky? Kto má pripravený plán? Kazim plano ste pilo draba la dukatar. Janču preloští nazad. Že kto má plán, keď spoje domu vypiť tabletky? Kazim plano sa džela kere, že musete pilo drab.
A kto má plán, že tú chorobu dneska tu ochabí? A kazím plánu, že mu keľa dá dať živeko dá na svoji... Kto má takú vieru, že naozaj Ježiš je tu a ochabí tabletky tu? Kazíno dá páčabem, že Ježiš iná dá živý prekladá tána mu keľa a dá na svoji pen. Božie slovo je poslané pre tebe. O laule de vleskero ino bičado, pringa tute. Nebuďme ty neverný, že Ježiš nemôže robiť. Ten návazola neverná, že Ježiš naši kierov. Tak to naozaj u tvojí pastori nedobrý. Čáče zvareko vakero, že pastora naláče. Jich modlitba je nevypočutá. Lengiri modlitba na nešim džiavu. No Ježiš vstúpi do mesta, nemôže nič spraviť. A o Ježiš ďalám do fóru z naši kierov nič. Čom? Soske. Pre neveru. Prengale nevera. Lebo ľudze neveria Kristovi. Lebo o manúša napáčané je kristovské. Páč Božie slovo nás uistuje. Dze sú v jeho mene zmaždení dvaja až treja. Dze je Ježiš. E Biblia si kával, že kodeka hinduj trín, oddelí máš karamende. A z nás to píše zjavenie Jana. A sope nám do zjavenie Jana. Že prechádza medzi nami. Že ho prechádza napäť máš karamende. Ježiš je prechádza medzi nami. Že ho máš karamende napäť prechádza. Ale aj to musíme prijať vierou. Ale teka dá muž nás te prelena do pačaben. Musíš prijať vierou, že naozaj Ježiš je tu. Že ho Ježiš ináde. Pokiaľ neveríme. Pokiaľ na pačas. Ani nikda ho nepocítiš. Nikda ale za ní na pocití neha. Kto verí naozaj, že Ježiš je tu? Ko pačas, že ho Ježiš ináde. Ale naozaj, vo viere. Ale čače sa do pačaben. A jaké mesto budeme? Mali sme dva mesta. Jedno mesto še volalo jak? Jak fóros pez väčšinu Lasár? Jedno mesto še volalo Nazaret. Väčšinu pez Nazaret. Kde Ježiš nemusí spraviť nič. Keď o Ježiš naši kerla z nič. A my bez neho takisto nič nemôžeme spraviť. Amen, bile skero naši kerla z nič. Znáš, o mňa mu Ježiš tam robí z nič? Sosko, Ježiš naši kerla z ode nič. Jak? Nebola viera. Druhé mesto. Duito fóros. Že volá Genezaret. Vyčinil spes Genezaret. Tam ľudia mali takú vieru, odele manuši sa zaj sopača ben, že verili, keď len dotkňa jeho rúcha, spod jeho lemu budú uzdravení. Pačana, že čapes dotkina, leskeri gaden, dar ena sa... Oni ešte len čuli, že prichádza Ježiš, už vynašali chorých, že ide Ježiš. Sa šuna žavlo Ježiš ima i džana zaurine na svalen. Na ktoré mesto my še chceme podobať dneška? Pre savo tan, pre savo gau, amen, kamaste, dičuva zada žive. Chceme buď Nazaret. Kamaste no Nazaret. Ktorý je neverný. Kaj napáčal. Alebo chceme buď ten Genezaret, ktorý ešte dotkne Krista. Abo o Genezaret, kaj kamo peste chudel na Kristo staré. Ktoré mesto chceš buď dneška? Savo gau, kam ste nadačivé. Ale pre dnešnú dobu uzdravenie je jeden problém. Ale dačivé je im problém, pringa kada. Keď budeš uzdravený. Ťa vea uzdraví men. Zastavia ti dochodok. Držanatko dochodkos. Problém. Páro problémus. A už ideš, keď ideš s tou mysľou dopredu. Ej ma sa džaska le, kalamišlen, kaha anglal. A co keď mi zastavia dochodok? A kanáke ta vás zdraví mena, co te magi držanat dochodkos na svalí na mangi pajíš? Toto še volá Nazaret, nevera. Kada má hin Nazaret? Kaj napáčas. Znáš keľo ľudzech, naozaj, ktorí sú chorí, Budný pozna svale. Dali by všetko za to, že im mohli buď zdraví. Di nás by sa ojčatávien uzdravíme. Dali by pi aj pihet. Di nás by to pi aj pihet. Aj katability by dali het. Te kapability. Viem, že im mohli buď zdraví. Čate aven uzdravíme. Toto je problém u dnešných cirkvách. A dať živé inka dá problémov s Andrej a dať živé seské rekangera. Toto ľudzi tríme. Kada i kerle manúšen. A za to je dôležité,
Či chceš prijať svoje uzdravenie? Čekáme se prelentíro uzdravenie. Naozaj. Dosť roky dozadu še nám stal jeden prípad. Buď beršaleské, keď žiape za mňa je kvec. Zde bolo povedzeno zamiešenie modlice. Keď sa za mňa pendováš, mňa je tu na modlin. Keď budem uzdravený, mi vecka zastavia dochodok. Bo te abavo uzdravíme, te džala, te džana mňa dochodkos. Toto je pravda. Kada hinča čipen. Tak ľudze zmyšľajú dneška. Avka den du, avka domine no manuša dači. Ale uzdravenie je pred zeci Božie. Uzdravenie hin pringalo, čavele de vesne. Uzdravenie je pre tebe. Uzdravenie hin pringal tute. Tebe vybojoval Ježiš, Ježiš bol zdravý. Tuke domarža o Ježišo uzdravenie. Ja neverím, že by Ježiš se vyslobodil z otroctva a ochabil se chorého. Mena páčal, že Ježiš tudi Avram dal otroctvo, ale mukia tu nasvales. Nebudeš veci otrokom, ale chorý ostaň. Naši Ježiš nie taký. Jakú vieru máme dneška? Savo páčame tudi nadačíme. Máš vieru, že dneška še môžeš dotknúť z Krista? Nie to páčame, že tu sa je dotýne za Kristosta. Sušidzem základné spôsoby. Dneška máme len dva. Efta, my dňom doma čapalo duj. Lebo dva me utoreli. Čapalo duj dňom doma. Jeden spôsob je vkladanie rúk. Je spôsob in, kaj to vezovasta ponasvalo. Ale to bude všetko len o nás, keď my na vás budeme vkladať ruky. Ale da, jela, čo sa pala mende, dámen to vaho vás opetu mende. Ale Biblia učí, že by aj vy mali vieru. Ale Biblia penul tieto mi dávalo da pačaben. A skrze co má prísť viera do nášho života? A pri kso ste te avalo pačaben da má rodživý pen? Sluchá z Božie slovo a príjma z Božie slovo. Dáte šunes olavo de vles krbo. Prigoda avalo pačaben. Toto je tvoj liek. Kada in tiro drap? Tvoj doktor. Tiro doktoris. Še nie recept. Pisinotke recept. Brat Dušan zešol takový vybrať recept. Ale dneška Ježiš dáva recept. Ale Ježiš dal recept na dživé. A ten recept je jeho slovo. Leskiro lao. Ten recept je viera. In opačaben. Veriť v ňoho. Je pačo nám deleste. Nebe v človeka. Nám do manuš. Ale verme v ňoho. Pačo nám deleste. Takže neznám, či mám dať výzvu dneška. Na džanov, či majno to je ten výzva dať živé. Koho bolia nohy? Kazducha ločanga. Koho bolia nohy? Kazducha ločanga. Neverím každomu teraz. Napáčal sa koneské kanáke. Videl mi vás včera. Díky o tu mi nič. Že včera vás nič nebolelo. Že nadúkala sú mi nič. Takže vidíme. Pokiaľ človek dokáže 4 hodiny v kuše tancovať. Teu manu štárovri v kuše kelel. Ale bol mi tam, ja tam nečul sladiaky. A gejo modem od ani sladiaka na šunžum lovke gija. Samo čardáše 4 hodiny v kuše. Štárovri čisto čardáša. Ja neverím, že nevytrímeš osmičku u roboce. Mena páčal, že ochtovri naši džazande búči, te štárovri bíri neste kelen. Na čardáš. Pro čardáša. Ja povedzal jednu vec, takú pesničku ešte nezložili. OK. Bože. Kto má vieru? Kazim pačaben. Jak? Vidíš? Ja verím, mám tak zlá uženie. Hej, jak Bulháre, ja verím. OK. Amen. Sluchajme. Veriť znamená aj prijať.
prijať, že nemusím ísť na operáciu. Veriť znamená, že nie je potrebná ani operácia. Te pačan hinoda oj na kapotkani operácia. Veriť, nie. Veriť ukazuje kušičko inakší level. Veriť znamená to, že keď pôjdem raz a že vrátim, že dám svedectvo. Toto znamená veriť. Ja verím, ale jak verím? Znáť sa o tým, že sú ešte menšie veci, jak horčičné zrnko. Sú ešte menšie veci, jak horčičné zrnko. A Ježiš utorí o horčičnom zrnku. O viere, jak horčičné zrnko. Del duma palo pačabin, sar horčičné zrnko. Ja nevidím, jakú máte vieru. Mena džanov sa vytumením, pačabin tumením. Ja neznam, jak vy veríte. Mena džanov sa tumím pačan. Či veríš, že dotneš dneška Krista, ja neznam. Či pačaš, či tu chudého, ale Kristus teda dá živé. Ja neznam, v jakej viere ty prídeš dneška dopredu na výzvu. Ja nesavu pačabin na vyha. Neznam, či veríš, že tá choroba ostane tu. Na džanov, či páčaš, že kuda na svoji pe na čela ade? Už to, lebo takedy doktor si potvrdzi, že si uzdravený. Kadátke potvrdzila, že sa sasto. Ale, keď ty pújdeš a nazad se vrátiš do svojho spôsoba života, tri raz toté tabletky, dešte stoté tabletky. A pále tu džasa na týlo spôsob života, pále. Jakú vieru ukazuje, keď pújdeme od tých het? Prijať uzdravenie je potrebné prehlášiť, že toto už nie je v mojom živote. Te preleno uzdravenie ima kada narade miro dživipen. Jaký by to malo význam, keby Naman nazad na sebe oblik svoje staré šaty, ktoré dal dolu. Sobe ujaze Naman, te uro pepeste pale o lagada pepeste. Te šaty už ochabil. Mako lagada mukia. Lebo jeho celo bolo čisté. Lebo leskero celos ima sas žužo. Boh chce uzdravovať. Oddiel kamel te sesare. Ale my to musíme dovoliť. Amenské mušina ste domuken. Tak to povie, ale čom to tak funguje? No kopeské pela susko dauka funginol. Tak kedy vonka to inakšie funguje, jak v cirkvi. Avrio da funginol úplne inakšie nesadu. Tak kedy vonka še divíš, jak to vonka funguje, jak v cirkvi. Avri džas, dike saro da funginol, divine stud, čudajne stud. Že naozaj, jak Boh hýbe s ľudzoma, jak Boh pracuje s ľudzoma. Sar oddel hýbinele marušenca, kerel aurile marušenca. Jak ľudze očakávajú slovo, jak sú hladní po Božom slove. Sar o maruša hýne bokale palo lau, užaren o lau. Keď sme boli peršíra z Maďarsku. Kada sama z peršíra zande Ungriko. A my kazali Božie slovo tam. A keď zničam te kazinen o lau, devleskero ode. Chváli všetko. Ochváli sa. A potom prišla výzva na modlitby. Palo Dávi, činžam ne manušim pre modlitba. Sábaš dal tú výzvu na modlitby. O Sábaš, pastor iz dňa výzva. Ale teraz sluchaj, príde jedna žena. A veľ je gromní. A my še modlíme za ňu. Amen, modina za mňa vždake. Opýtať, če nemôžeme za co, po neznáme. Ungríka na džana za ne našla ta počas. Za co še chceš modlit? Nič. Da me išť a modlilime še. Ok, au, modina za me. Ale ta žena vecka príde jeden a nám preklada, že ona nechcela modlitbu. Penel, je gromní, odi romní javel, penel, je keha, penel, že ona kamňa modlitba. Ona len chcela prísť poďakovať Bohu, že co še udialo, skrze to, keď bolo kazané slovo. Kaňa te pa i kerem vás dá, že prik odásar kazinázol, ale devleskýrov, čo pe zobačia? Že je zhárla, cítila, jak na to vyšlo von. Že andalo grikáňu za to gejavari so avri. A že bola uzdravená. Že sás i silimen. Skrze co? Skrze slovo. O lau. Prišlo slovo a človek prijal to slovo. A o manuš prijel tam. A keď vežneš a prímeš to slovo, Bože slovo píše samo o sebe, že je činné, že pracuje, že nešpí. A kana prelezo da lau, je Biblia penal, že ovinu dživdo. Ono še hýbe. Opäť hýbino.
A slovo chce pracovat aj v našich životech. A olau kamel tekeren anda maroč vypembuč. Ale co musíš prijať to slovo? Ale musíš se prerenúť olau. Ty nemôžeš prijať slovo, jak od Janča, od Peťa, ale je to Božie slovo. Naši tu prenes, žuda míro, leskero. Čítali me ci, ukázali me ci verše z Biblie, co píše Biblia. Čítali nás, ke olau lede v leskero, naudal som je penou. Ale príjmeme to slovo. Ale prelezu olau. Alebo sú tam vece i vrstvy hliny, co treba kopať. Abo hinode opral ming bari chik so kampel mingodi chik auritelen. Co treba odstraňovat z věci? Co te odstraní neno la věci a dalo čivi pen? Zajíz hrdo, spíchu, nenávist. O bari pen telenávri, e choli telenávro, nerví. Že by mohlo to slovo půjst do šerca. Ojte sajo dala o perlo tu kande ti rojilo. A že by to slovo mohlo začat zrobit zdaco. A odal laute ke zdinovare so tekero. Líš židům, Andro Hebrejom takisto píše o tým slove. Penol pa kadalau. Že je jak? Že hino sar? Jak to církev? Že je ostrejšie, jak akýkoľvek dvojsečný meč. Znáš, to používal dvojsečný meč v tej dobe? Rímania používali dvojsečný meč. Ale tu píše, že utvorí, že toto slovo je ostrejšie, jak akýkoľvek dvojsečný meč. Kada lavino eso oštredil sa, vare sa vyšabľa. Z nás nedokáže až preniknúť. Žikaj čalo, kada lav. Tak až do špíku kosti. Žian do kukala. Až do špíku kosti, že dokáže dostať toto slovo. Saj avel kada lav, žan do kukala. Koho bolia kose? Kas do kalo kukala. Halo. Kas koho bolia kose? To má problémy také. Kas do kalo kukala. Ima džala zavrja palo pinja. Furšunio. Ale slovo, ale olau, idu až do špíku. Žan do kokal. Z nás je špík uprostred kosti. Z maškaro kokal. Až tam ide Božie slovo. Ži odepe schudel olau lede v leskero. Také ostré je, že až tam pújde Božie slovo. Ži odepe schudel. Takže nie je nič, co by ho zastavilo. Nane niečo by leste terčano. Ale púš do svojho života slovo. Ale múk olau lede v leskero ande tute. Ty, keď príjmeš slovo. Te múkes olau. A keď príjme slovo do svojho života, ale ty rodživý pen, slovo chce uzdraviť. Odalau tu sa sadla. Slovo chce naozaj uzdraviť. Čáčes tu sa sadla. Keď sa neuzdraví pastor, co Češko, te tu nasa sadža tyro pastoris, slovo chce dokáže uzdraviť. Odalau tu sa sadla. Tvoja viera chce dokáže uzdraviť. Tyro pa čaben tu sa sadla. Ale vpúšť to slovo. Ale muko da lava na tiro živi pen. Príde jeden človek za Ježišom. A vie, jak manuško Ježiš? Majstre. Nik majstros. Keď chceš, uzdrav. Te kames sasarman penol. Ale liem, keď chceš. Ale te kames. A z nás to utvorí Ježiš. So penolo Ježiš? Ja chcem. Penol me kamal. Ja chcem chce uzdraviť. Kamal tu te sasadu. Ja chcem, že ještě bol zdravý. Kamal oj ta vesastu. Ale chceš to aj ty. Ale kam jste tu? Potešilo to Ježíša, keď mu ten člověk povedal, keď chceš, uzdravý. Rady sa to, ale Ježíš, kano Ježíša to tak, jak zarmucilo. Du kajale zuda, kare sta puča kada. Lebo Ježíš chce, že ještě bol zdravý. Bo Ježíš, kamal oj tu ta ves, uzdravý men. A chcem dať dneška výzvu. Kamal oj ta živete dal výzva. Že kto naozaj verí, že Ježiš od dneška uzdraví. Že kto páčal železo, Ježiš sa sadla. Že kto verí, že dneška Ježiš ho dotkne. Oj, a dať živelezo Ježiš dotkne pezestar. Dneška nebudeme používať olej. A dať živena používaná olej. Lebo olej je štvrtý bod, jak prichádza uzdravenie. Ale dneška použijeme vieru a slovo. A dať živý prík olav, prík opačaben. Je tu takto, kto má tú vieru. Iná deva neko kazino da pačaben. Že dneška
Buďte slobodní. Že ta živě a vlast slobodno. Že dneška jeho choroba bude pochovaná. Že reskero na svají penavla párumen. Že jeho choroba se vrací tam, odkud přišla. Že koda na svají penžela hetlestar. Ši ochotný odovzdat satanu i to, co je jeho. Salochotno teden lebengeske palo da so hineskero. Choroba nic Boha. Je choroba náne ledevlestar. Boh nikomu nedal žiadnu chorobu. Oddelná dyňa nikaz na svajípen. Ale choroba je z diabla. Ale je choroba hin lebengestar. Každá jedna choroba je z diabla. Sako na svajípen. Je to, co on ložil do človeka. Hino da so obeň to veľa domanúš. Ale Ježiš je ten, alo Ježiš hinodá, to je to všetko môže prečistiť. Kaj saj sa prečužarov. A tvoj život a ty rod živý pen môže byť dneška zmenený. Sa je vala dať živé čerimen. Tvoja bolesť ty rod, ty riduk dneška môže odísť. Sa je a dať živé tuta džahet. Tvojo slizy dneška môže odísť. Ty re asma tvojo trápenie dneška môže odísť. Pári pen. Nejednáš len o telesné uzdravenie. Načalo da čapalo telesné uzdravenie. Ale Boh uzdravuje aj šerco človeku. Teti rohilo sa sa. Boh uzdravuje aj mysel človeka. Týri mysel sa sa. Jeho slovo prechádza všetkým. Leskiro lao prečal sa. Takže kto by potreboval modlitbu, najpríde dneška dopredu. Saj a bez anglov. Ty, ktorý potrebuje modlitbu. Ešte nezdáte vašej poviazanosti. Vy nemáte vieru. Nemáte takú vieru, jak my veríme. Toto, co máte na šíji, to ukazuje, že neveríte. Toto ukazuje, že neveríte. Nie. Co máte u šíji? Co máte u šíji? Ja ešte pýtam, co máte u šíji, nieco u šercu máte. Ježiš tam nit. Toto nit Ježiš. Vidíte? Toto nit Ježiš, dneška mi o tým utoreli, kde je Ježiš. Toto nit Ježiš. Vidíme, že toto nit Ježiš. Pokiaľ veríte v takoho Ježiša, ten, ja, čekajte, kazali ste mi, že je to Ježiš. Pokiaľ veríte v takohoto Ježiša, taký Ježiš nečuje. Taký Ježiš neutorí. Taký Ježiš neuzdravuje. Ježiš nič nad tým. Jak sa sebe istí, že je to obraz Ježiša? No jak? Znáte, jak sa volá toto? Toto se volá modla, ktoré uctievame. Modly, ktoré nečuja. Modly, ktoré neutoria. Modly, ktoré neuzdravuja, neoslobodzuja. Toto se volá poviazanie. Toto se volá poviazanie. Človek, ktorý je pokrisený, mal už tým umrieť. Človek by mal znáť, co to je. No tak toto je problém, že včera se to žali. Toto je problém. Lebo už ste nemali žať vôbec toto. Také veci máme ničiť do svojich životoch. A nebudovať. Toto nemá žiadnu moc. Pokiaľ sú tu ešte ľudze,
Tato panenka Maria, nie? Jsou aj taky ľudze. Aj tato panenka Maria. A nie zdaše takej veci. Je to problém u tvojim živoce. Ty ničí človek zvonka, ale ty si človek, ktorý je u cirkvi. A my takéto veci nemáme mať, nemáme ucievať. My máme vieru v živého Ježiša. My neveríme v Ježiša, ktorý je ukrižovaný na kríži. Ale my veríme v Ježiša, ktorý tretieho dňa stal z mŕtvych. Toto má katolická církev. Katolická církev má furt Ježiša na kríži. Najneostane o tvojim šercu Ježiš na kríži. Lebo Ježiš na kríži majú katolíci. My máme Ježiša, ktorý tretí deň stal z mŕtvych. My máme živého Ježiša. My máme Ježiša, ktorý utorí. My nemáme nemoho Ježiša. My máme Ježiša, ktorý čuje. Kedy voláš na ňoho, on se čuje. Keď volá dzecko na svojho otca, otce čuje svojho dzecko. Čiž píš ti co a tvojho dzecko na tebe volá, ty čuje svojho dzecko. Nie? Kedy dzecko pláče, otce zná, že je nejaký problém. Že ho dá co boli a tedy dzecko pláče. Naša viera, že nemôže zmeniť na nejakú naboženskú obyčajnú vieru. Zná sa o tým, že aj sám Satan verí. Verí. Lebo žil tam. Bol tam. Videl ho. A za to dajme všetko na stranu. Ty a ja musíš dať všetko na stranu. Ty nepáč, akú hodnotu to máš, či to zo zlata, či z diamanta. Ale Ježiš u šercu je tá pravá hodnota. Pokiaľ máš Ježiša u šercu, toto je tá pravá hodnota. Hoci budeš mať 30 gramový krížik a ty povieš, ale tá... Ja neúctievam, ale je tam Ježiš a u tvojim šercu ostáva púd. Púd opatrí, až povieš, to Ježiš. Ale nikdy je to Ježiš. Nemáme Boha zo skameňa, víte sa toho. My nemáme Boha ani odľa toho zo zlata. Ale máme živého Boha, musíme pochopiť. Musíme to pochopiť, že náš Boh je živý. Toto je duch, ktorý sa volá duch katolicizmu. Kde človek uctieva náboženstvo, nie živú vieru. Takéto veci pre nás sú nebezpečné. I mnohí žijú u veciach, to má malé dzecko. A je potrebné zaviazať červenú nitku, nie? I mnohí tak veria. Keď zaviaža červenú nitku, dzecko bude dobre spáť. Je to pravda? Je to veľké klamstvo od satana. I veľo kresťania možno ešte uhlíky dokážu metať. Že z oč dostali. Čul mi. Ten a tota nám je tak patrili, za to mi tak pláno, z oč mi dostal ole uhlíky. Veľké klamstvo. Toto se nazad vracia do poviazanosti. Kušičko, keď se spojí s okultizmom, otváraš dvere pre satana. A vecka vidíme levely našich vier. Jak ty a ja veríš. Kde zaklada svoju vieru? V co veríš? Ježiš je neskrýva na nejaký obrázok. Nie. Na každým obrazu inakša tvár. A Biblia píše, že Ježiš je nemení, nie? Že je furt ten istý. Že Ježiš nemá 100 tváre. Ale je furt ten istý. Musíme sa dávať pozor na sebe. OK. Ideme ešte modliť.
až v tej modlitbe, než ukáže vaša viera. Jak veríš ty? Jak ty veríš v uzdravenie, že Ježiš sa uzdraví? Jaký level viery ty máš na to? Že či pozvihne svoje ruky a či povíš, Ježiš, ja príjmam dneška svoje uzdravenie. Chcem poprosiť vás, ktorých to nezaujíma. Postavte sa, pozvihnite svoje ruky a modlite sa. Skúšme buď trochu hlučný. Skúšme buď trochu hlučný, církev. Pozvihni svůj hlas, církev. Naozaj pozvihni svůj hlas a modli se. Dneška se nebudeme modlit dlouho na ľudí. Ale co je dôležité, že by člověk prijal svoje uzdravenie vo viere. Bež a príjmi svoje uzdravenie, duša. Príjmi svoje uzdravenie, co si náš Pán vybojoval. Príjmite aj vy svoje uzdravenie v mene Ježiš. V mene Ježiš príjmite svoje... Príjmite svoje uzdravenie. Prihlasujem uzdravenie v mene Ježiš. Uzdravenie v mene Ježiša. Prihlasujem uzdravenie. Bože, slova teraz. Uzdravenie v mene Ježiš. Príjmi svoje uzdravenie v mene Ježiš. Uzdravenie v mene Ježiš. Devlatilo la O barti medica mirode O suga di zavilas co Cristo Apengiales che mi rosso azomere O Cristo pengiales che giama che leste Naso modno te aves che mande O sluga disabila co Cristo A pengiales che mi rosso a somere O Cristo pengiales che giava che leste Questo mondo te aves che mande Dosha je vorba Miro slova sa sola Pretiri vorba O Lazarušia Devla tirola O barti medikia Miro te Dosha je gorba Miro sluha sa sola Pretiri vorba O Lazarušia Devla tirola O barti medikia Miro de Chcem vás poprosiť, církev, pozvihni svoje ruky.
Ešte mi tu dajme úctu Bohu církev. Uvedom sebe ceši. Uvedom sebe, koho mi tu privítali na začátku. Kázal si, že veríš, že Ježíš je tu. Že veríš, že je tu církev. Daj tento čas Jomu. Nevyrušuj, chcem se poprosit, nevyrušuj. Naozaj ber vážně to mesto zeši teraz. Lebo Ježíš chce stát pri tebe. Ale ty mu to nedovolíš. Ty nechceš puštit Ježíša k sebe. Ježíš ti se chce dotknout. Chcem vás poprosit, církev, pozvihnime svoje ruky. Pozvihni svoje ruky a zavři svoje oči. A povedz Ježíšovi svůj problém. Povedz Ježíšovi svoju bolest. Povedz teraz Ježíšovi svoje trápenie. Čuli se chválu, co brat Jančo špíval. Keď se můžem pravda poprosit, ještě raz ji špívaj. Kto rozumel, co špíval brat? Jedno slovo se dokáže uzdravit. Jedno slovo a Bartolomej viděl. Jedno slovo, tvoja bolest může odjít z dneška. Jedno slovo, tvoje srdce může být uzdravené. Zavři svoje oči a pozvihni svoje ruky hore, jak můžeš. Nacáhni svoju ruku hore. A verím, že mnohí, když nacáhnu ruku, riadne vystri svoju ruku. Vystri ruku, netrim ju dolu, vystri ju, please. Chcem vás poprosiť. Slobodný človek zvíha ruky k Bohu. Ty niť poviazaný, ale slobodný človek zvíha ruky. A zavri svoje oči a sprav se vzťah s Pánom. A ja verím, že mnohí pocítia na svojich pánce, jak jich Boh dotýká. A prost Boha, církev, volej na to meno. Volej na to meno Ježíš, církev. Zavři svoje oči, nepaž na nikoho, ale volaj. Začni volat, církev. Haleluja, Pane. Já tě prosím, Pane moja, aby ty jsi se dotýkal, Pane. Dotkni se mě, Pane. Haleluja. Posługacie, aby nas pokrysto, a pędziale z chemi rosło, a zomere. O Kristo pędziale z ke, dziama ke leste, na som hodno te, a bez ke mande. Osugači zavilas ko Kristo, a pinjales che mi roslu a zomere. O Kristo pinjales che java che leste, na somodno te aves che mande. Ča je gorba, mi rozluha sa sola, pretiri vodba, o Lázaru šia te vatirola, o Barti medikia mi rodel. Ča je gorba, mi rozluha sa sola, preti vodba, o Lázaru šia te vlati rola, o Barti medikia mi rodel.
osugadis alvilas co Cristo. Apenjales que miros luas o mere. O Cristo, penjales que java que leste. Nas omhon no te aves que mande. Pentiro a viejis, dos chaye gopa. Tentiro la devla, a me cana que sa suva, cha pentiro la, me devla sa suva, peni la devla, a me devla sa suva, peni la. Zvihnite veser telefon do druhej ruky a zvihnite hore svoju ruku. Hore, jak môžete. Môžete hore ju zvihnúť. Tak ju zvihnite, jak ste predtým nemohli. Kereno da so naši kerenas angale modlitba. Možná za koho bolel chrbát? Koho tu bolel chrbát? Kazáte tu kalazu domů? Ty, kteří bolel chrbát, nejprídu dopredu. Kazáte tu kalazu domů? A vy na hlavu? No, koho bolelo, se pýtam. Kazáte tu kalazu domů, a jma na duchal. Nie, nie, nie. Nehaňbi se za to. Koho bolel chrbát? Ešte raz se opýtam. Skúste se zohnúť, ja ste se predtým nemohli zohnúť. Takže vidíme, že viera uzdravuje. Vidíme, že slovo uzdravuje. A ja verím, že sú tu veci ľudze, co môže dať svedectvo. Že prišli s dačím a nechali to tu. Na se to pôsobí. Tvoja viera. Tvoja viera v Ježíša Krista. To ještě dotne každého člověka, který ho poprosí. OK, brat Jančo spraví panovou večeru. Sako kurko, kjera se panovo večera. A mi pačal, že sako džano so hine panovo večera. A prala penje, a do bud kangera kada na keren. Všelijakih dôvodov, nije vjem ani sam. Kereno da je ikvaran do čon,
Abo je kvar do trinčon, abo ča akorka na avenlenge navštjevan de kangeri, ale kanjoma ste prečitinav, olavlo de vleski rondo prvi list korinskim 11.23. Lebo ja som prijal od pána, čo som vám aj odovzdal. Pán Ježiš v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb. Pozornosť, please. A keď dobrorečil, lámal a riekol, vezmite, jedzte. Toto je moje telo, ktoré sa za vás vydáva. To činte na moju pamiatku. Podobne po večeri vzal aj kalich a riekol, tento kalich je nová zmluva v mojej krvi, to činte kedykoľvek budete piť na moju pamiatku. Lebo kedykoľvek by ste jedli tento chlieb a pili z kalicha, čiže nepíše raz mesačne, keď jete a pijete, napenel, keď len návšteva príde do vášho zboru, vtedy si zoberte, napenel, len raz v každých troch týždňov, mesiacov, o jeho visti, kedy nekvaram doberš, so čaleno pre ani peske nalen, a bud, kangera, te kresťanske zbory, ča je kvaram do čon, abo ča kana avovareko. Hej, šun, lebo kedykoľvek by ste jedli tento chlieb, a kedykoľvek znamená kedykoľvek. Je kvar, počujem, jaké pastor istar, prala, soske tu men kerin, ča je kvaram do čon, abo soske ča akor kana avlo navštevane tumaru zborus. Prvom lebe Biblia, prvom kedykoľvek. Ako dá múdro pastori, zgod žavermange, má asi horeder blbosť naši penža. Penža kedykoľvek neznamená kedykoľvek. Tak penal, čin le závry kodalav, a začiv pod labar. Kedykoľvek by ste jedli tento chlieb a pili z kalicha, zvestujete smrť pánovu. Páča sa dodá, že Ježiš múvia. Tu zvesti nezodá, že Ježiš múvia. Oleha, oj tu lestuke, omáro je mol. OK? Kým nepríde. Preto ktokoľvek by nehodne jedol chlieb, alebo pil z kalicha pánovho, previní sa proti telu a krvi pánovej. Skúmaj sa teda, človeče, a tak jedz chleba a pí z kalicha. Lebo kto nehodne je a pije, odsúdenie si je a pije, lebo nerozoznáva telo pánovo. Ten na džanes sohin pánovo večera bež tu ke tejle. Tieto dín ande týro dživipen choji preci varekaske. Tieto dín zloba proci varekaske. Nabírine ste odmuken. Dukáčal varekáza. Nabírine ste nane tu smírom ande tu te malé plís bež ke tejle nakeraza menda džanev pretvárky nič. OK? Pri minžale Ježiš sal bol do týro vzťahu za devle, ale má nočenca do poriadkos, akor a v letuke. Te tu náneka dala vece do poriadkos, bežke tejle a dovidenia. Dobre? Kaňo ma ste pa ikenle Ježišiske vážeský obeď, mangio ma ste vás esir vás. Ježiš, pajkerastuke vaš týri obeď, oj tuto dobe týnžal po kresto dva žamenge, pajkerastuke vaš týro rad, kaj le zdynil vaš žamenge, požením páňa da džive, kady večera požením savoren, amen. Peramen ande týro duchos, damen zor. Devla usvedčí namen prekada tán, sako nebý nostar, de duman damen da damaro či vypen. Devla te kerdžan varesu varekaske, panie, odmuga menge. A te amen odmuka sa koneske ko amen dukadža. A da džive, panie, amen na kama ste bisterim petiri obeď, petiri žerfa, so tu kerdžal, važo da amen gelas, tiro celos a tiro rád, petiri pamiatka žime de tu na vea pale. Ando navle Kristoskero, amen. Mange masako te saj avo peske telel, e panovo večera,
Kolakopeski je panova večera. Bešnitu mi geteli, modinintu men. Uctjevine ne devles. Uctjevine ne devles. Mogu imati zvijek 5 minut, kangiri. Angloda sarđaha. Kad njima zbitu meni te pomangen. Po peršo bitu meni kad njima ste pa i keren. Vajda oj ić sa nas. Amenca. Pa i kerav tu meni šukares. Kamo te penen ima sa penđem la penjakile vetake. Miri fajta i peršo hine kangiri. A me njič nakeravam do dživipen bitu maro. Hej, tu men san miri fajta čače za dan miro ilo, tu men ge pa i kerav že sanas. A kamote nge te penen, sar kerava bijav pro listos, peršo san tu men. Sar kerava bijav le časke, tu men san perša, tu men san miri fajta, pa i kerav tu men ge že sana menca andro, ando lačo, ando nalačo, onde savoreste, djakujem panu, pa i kerav tu men ge šukares. Podujto, avka sarkanake penjom, nič na kama se keren bitu maro, bije kangeri. A kamo tu mege deskaven, že naozaj vas potrebujeme, ande samoreste. Kanake o piatok, međav het, džavande ungriko, ovilizo pastori skerelo de trinđives konferencija, a pre kodi konferencija vel tomare gugombar, a vahao de spoločne, ande ungriko, ande njeredháza. Som šťastno, že džav, som šťastno, že dekával de le prale, le penjen, že sajo de posluži nas, no me mangao, tu mendar ochrana, mangao tu mendar modlitba, mangao tu mendar te sajo da poženjinen, te saj poženjinen oda drom. Kad ima ste penjen, že avel manco pralo Milan,
bo mange sarabava pale avo promotoris ana mange motoris pala na anglicko hej a men kam nema ste varkaske te varkas in časos opiatok sobota nedela pondelok avo spale te hin varkas časos kobi kam nema staven sai kludne aven sai tu men tripoine na mensa kam nema ste pene je kamote diken je keni pozode bardeo okres bardeo a vičinkere na menge ma berš te jepaš. A kameno ili te časte diken. Subinđom lenge, že džavaleno da te diken, že posluži navalenge ode, ale davate džanen le marekoske, a davate džanen te okolite pastorenge, sođav te keren, a tak djalej, ojpez ode te džan, a te venovinen lenge. Lebo zatjal penenži ode napiral niko. Takže oda hinigim paši spažu polske hranici opreder, takže je tevaška da mangema ste modine tu me na anglo, please. Lebo je to veľmi dôležité. Mangema ste modine tu me vaš mirodrom, te modine tu me vaš dao jo delmano da te použinilo na te avelo da pre miri slava, sa pre devleski di slava, oj te avas použita. Ok? Please, kangeri, modi sa. Hej? Me ava vangalo dela, me mangal, oj, kadi kangeri modlit baha, man te biča velavri. Amen? Raja devla, ava manga tiro tronos, a manga tutar milos, manga tutar pomazanje, manga tutar poženanje, manga tutar obarva ipen ande miro duhos, manga tutar zor duhoskeri, manga tutar mudros duhoskeri, manga tutar vedenje, manga tutar zmocnjenje, manga tutar panje ande baznja, mante arakav tuha, ande baznja tu kete služina v devla, žime dek dživamo prekada svetos, prekada pov, Mangema spoženin devla o drom, poženin devla o drom po letisko, spoženin o drom, tam in dohudas ode, poženin o drom pahale devla. Mangema ste, aven budman uša spasimen, zahranimen, oslobodzimen, taven uzdravimen, a do namle Kristoskiro a sađalo da petiri slava. Amen. Poďakujeme Bohu za dnešný deň. Rozlučina za men sar prala, sar penja, a do duhos. Amen. A vas pomodina za mi pajkera za debreske. Amen. Slava Bogu, pajkera prala. Ima sazno, mište zi. Slava le debreske. Kangeri, a vas ušas pomodime sa. Amen. Aleluja. Slava tke devla pajkeraske važa da žive. Pa i kenaske, so tu kerđal, so tu kereza na maro džvipen, magema zohrani na mare penje, na mare pralen,
ochranil Engerodrom, ochranil Engerodživipen, poženil Endevla, pejkera spáně mažo financie, páně so poženine za Marak Hangera Devla, oj te birina ste počinenu da so kampel Devla, te birina z Devla te kerenu da so kampel Devla, pejkera ske važati milost Devla, oj tu salamenca, andor navle Kristoskero. Amen. Poženime navenu.